Right now, doctors love to just prescribe. They love to give drugs, they love to do whatever. But doctors are never judged on the outcomes. Doctors need to, rather than us looking at how many appointments they have, how many prescriptions they write, what about if we talked about the outcomes? What did you do for that patient? Did that patient get better? That's the method that we should start looking at for healthcare. And then people need to have options. My mom, I take care of my parents, they're 87 and 89. My mom was in the hospital. She had no say in what that hospital bill was. They brought her Tylenol she didn't want, and they said, well, you're going to pay for it anyway. You might as well take it. You have an insurance company and a hospital negotiating that, and she is nowhere in that conversation. So we will make it all transparent, make those insurance companies have to show us what they're doing, make those hospitals show us what they're doing, make these doctors have to say what they're doing and the outcomes, and let's make sure pharmaceutical companies suddenly have to show us what they do. When we do that, if we just dealt with the insurance companies, we'd cut healthcare in half. So we have to do those things. Yeah, I think doctors now easily prescribe because it's the easy way out. But if we held them accountable on outcomes and started actually showing that and putting that online, wouldn't that make a difference? I think it would. Amen. You mentioned John Kerry's sister, and it reminds me one of the trends in government is emergencies are identified that we're told are so threatening to this country that people can't be consulted on the policies we use to address them, whether it's COVID and climate, huge. And so the debate over whether climate's changing is measurable. The debate over why it's changing is much more subjective. Do you think climate change is driven by human activity? I think climate change is real, but I think the conversation has been taken so out of whack that if you look at what Biden's done with all of these subsidies. When I was at the United Nations, there was the Paris Climate Agreement. And it sounds good, like, oh, everybody needs to go take care of the environment. But what I saw is they were holding countries to different standards. So Obama put this massive amount of regulations and all these abuses on our businesses and companies because he was trying to show that he was, that we really cared about the environment, when America's actually extremely good when it comes to the environment. We all want clean air. We all want clean water, and we work on it every day. If you really want to deal with the environment, if you really want, then do what I saw. Go talk to China and India. Those are the biggest polluters, and no one is making them do anything about it. And not only that, while we had all the regulations on the U.S., China's was they would deal with it in 10 years. I can promise you 10 years never comes for China. That's the problem. That's why we got out of the Paris Climate Agreement. Right, and you dealt with this question all the time at the UN, the question of how does the world respond to climate change. But there are really two questions. One is the climate changing? And I guess we can measure its temperature around the globe over a period of years. But the deeper question is why? We had glaciers 10,000 years ago. The climate has always changed dramatically since the formation of the Earth. So do you think humans are causing this change? And do you think that we can stop or slow it down? Like, is there actual evidence? I mean, honestly, I don't know how much is being changed or not, as much as I know that putting electric vehicles on the road is not the answer to what you're doing. I saw as governor of South Carolina, we had companies come, and on their own, they would spend money to try and be more green. They wanted to be total good stewards on their own. Whatever they did.
We didn't have to mandate that. We didn't have to require that. And I don't know how much of a difference that would have made at what they did anyway. I mean, I think right now the biggest issue I have is that you've got America right now going hat in hand to Saudi Arabia and getting dirty oil from Iran and Venezuela. We should be energy independent no matter what. I don't care what anybody says about the environment. This is a national security threat of not having energy independence. So people can say whatever they want to say about why the environment is the way it is. My job as president is to make sure that America is safe. And if America is safe, one of those factors is being energy independent. I saw at the United Nations, there were two things our enemies never wanted us to have. They never wanted us to be energy independent, and they never wanted us to have a strong military. We have to always have both of those things. Well, speaking of energy and military, who blew up the Nord Stream pipeline? I mean, I don't know. I'm not claiming you did it. I'm just scared. No, I don't know. I mean, that's what I'm saying. Do you know who did it? Seems pretty obvious. It was backed by the Biden administration, I would say. I mean, I think all the evidence suggests that, but I wasn't there. But I mean, it seems like a huge step. This is the largest industrial sabotage in history, sent more carbon to the atmosphere than any act ever. And like, there's weirdly no curiosity about who did it. And I think that's strange. There's a lot of things that are strange with the Biden administration. This is the first one. I guess what I'm really saying is if you were running against the Biden administration, to do something like that and shaft our closest allies in the world, which would be Western Europe, and deprive them of the energy they need to run their manufacturing sector and destroy their economy, which it is in the process of doing, like, that's a major sin to have done something like that. We betrayed our allies, and no one on the right is accusing the Bidens of what they clearly did. So I don't know why. Well, no one is accusing the Bidens aren't being accountable on anything. I mean, you look at the cocaine that was just found in there, and that's a whole nother issue. Whose was that? So let me tell you this. No. Oh, go ahead. No one's watching. Just what do you think? No, this is really important because I have been into that area of the White House. This is not party time. As much as they want to say, and don't forget the pot that they just said was found there last year, right? So everything that they're saying is that hundreds of people went through this area. No, I've been to that area. It is the most secure area anywhere because this is where I, on the National Security Council, with other members of national security, met with the president. You discussed the most secure things. I know the area where the locker is. People don't just go in and out of there. It is either the president, the vice president, cabinet, cabinet members, or deputy directors. Nobody else is going in there. There is some staff, but it's immediate I couldn't take any staff but my deputy. The president would take his chief of staff. Very limited. So for them to say they don't know who this was, don't tell me there's no cameras in there. There are absolutely cameras in there. So I will tell you, I strongly believe this is a cover-up for either Hunter or someone very close to the president, and they don't want to say who it is. But the problem I have is now your answer is, oh, this isn't a big deal because, by the way, there was marijuana twice last year. Why didn't you do anything about that? Like, who has time to go into the national security skip, open the locker, and put drugs inside? Like, that's a bigger problem because if you've got somebody doing cocaine deciding on national security, that's what I'm worried about. Well, and it shows, I would say. I totally agree. So that, I mean, we seem to be closer to nuclear war than any time in my life. Action coke to it? So, like, I guess I'm a little bit confused as to how, in the face of that, the sort of unending litany of failures from the party in charge, there could be like any contest this year at all in the preliminary race. And yet, Democrats seem durably popular. I mean, you think they just generically beat about 10. It's like, what have they done for you? Nothing. They
scream at you all the time, call your names, and make you poorer. So, like, what is that? I mean, does the Republican Party, it does seem like it should be doing better than it is, without blaming anyone in specifically. No, but look, I've always spoken hard truths, and I think it's really important. We are $32 trillion in debt. We are having to borrow money just to make our interest payments. China owns some of that debt. It would be easy for me to tell you, oh, Biden and the Democrats did that. Our Republicans did that to us too. You go back and you look at that $4 trillion stimulus bill that was passed with no accountability whatsoever, expanded welfare that has now left us with 90 million Americans on Medicaid, 42 million Americans on food stamps. And did Republicans try and make that right? Nope. They doubled down and opened up earmarks for the first time in 10 years, pushing through 7,000 of them in December. Want to know how they spent your money? $30 million on an honors college in Vermont, $10 million to tear down a hotel in Alaska, $7.5 million on a courthouse in Colorado. And the list goes on, all while 1 in 6 American families can't pay their utility bill. 60% of Americans are in credit card debt. Social Security will go bankrupt in 10 years. Medicare will go bankrupt in 8. So we've got a spending problem in Congress. There are no saints in Congress right now. They love to spend our money, and it is high time we deal with that. And the way we deal with that when it comes to the economy is we should claw back the $500 billion of unspent COVID dollars that's still out there. Is there, Instead of 87,000 IRS agents going after middle America, let's go after the hundreds of billions of dollars of COVID fraud that exists. If 8% of our budget is interest, quit borrowing, cut up the credit cards. You have to balance the budget every day. I had to balance the budget as governor. The accountant in me says, stop the spending, stop the earmarks, stop the borrowing, and I will veto any spending bill that doesn't take us back to pre-COVID levels. so, thank you for that. So, finally, just as kind of a window into what you like and what you don't like, you've attacked the Congress, actually anyone who disagree with what you said. But are there individual members in the House or Senate, you must know most of them, who you admire and you think are doing a good job? No, of course. I mean, I think Iowa, you've got a fantastic delegation. I mean, you look at, what Joni Ernst does, or Grassley does, or Ashley Henson, or Marionette Miller Meeks. And by the way, Brenna Bird is fantastic. But there are lots of. So Iowa leads the way, really. No. It's not that. We have certain people. This is not about having good people. This is about having a good conservative agenda so that all of a sudden government understands the value of a dollar. They've lost the value of a dollar. We've seen that. And so, yes, you can have good people, but if the good people aren't stopping the spending, then we've got to make sure from the top we say, we're done. No more. You're not going to do this anymore. So, last question, which I can't resist. If they're still classifying the JFK assassination docs 60 years later, they're just mocking us, aren't they? It's the same thing with the UFOs. They're totally making everybody want to know what happened. You just need to release all of that. Release it all. Let us see it. There's no reason to hold on to that now. Release it now. Good for you. Well, thank you. You won me on that one. Nikki Haley. Thank you so much. Great to see you. I want to leave you with this. It's been a great conversation. I appreciate that, but I want to leave you with this. Someone asked me why I was running. And I said, my parents came here 50 years ago to an America that was strong and proud and full of opportunities. Shall I help you fix I want that? them to know that country again. My husband is deployed. I want him and his military brothers and sisters to know their sacrifice matters, that we do love our country. My daughter, I'm doing this for her because she and her husband just got married, and I saw how hard it was for them to buy a home. And my son is a senior in college, and I watched him write papers of things he doesn't believe in just to get an A. That's not us. That's not America. We deserve better. 78% of Americans right now don't think their kids are going to live as good of a life as we did. We can't be okay with that. I'm not okay with that. We've got a country to save. Go to NikkiHaley.com if you want to join me, and I promise you our best days are to come. God bless you all. Thank you. Thanks a lot. Appreciate That was you great. very much. Thank you. I want to just
Today I had an incredible opportunity to go on the Pierce Morgan Uncensored TV show, and they have quite a reach. You know, they're broadcast on not just British Airways, but also in Australia on Sky News. They're broadcast on Fox Nation. They're broadcast on other outlets across the world, and then they have a huge reach on YouTube. So when I was given this opportunity to go, and Pierce said he wanted to debate about Ukraine, I said, oh, for sure, let's do it. I am extremely appreciative of this opportunity, and I didn't really know how I was going to go. I thought maybe this will be a completely respectful conversation, mano a mano, you know, just two guys hashing it out about one of the most pressing political issues of our time. Unfortunately, not to my surprise, it was not that. It was almost making a mockery of the situation that we cover so seriously every day on this channel, and just name calling, rank insults, and it was actually 2 versus 1. So I had to debate Pierce Morgan and a fellow by the name of Konstantin Kisin, who I guess was born in Moscow, and he larps as if he's correct about everything because he's got like family that is ethnic Russian. But he moved to the UK when he was like super young, so I don't really know what that counts for. Maybe somewhere in my lineage I have someone related to me that's part Russian. Does that mean I'm correct about everything? No, not based on that point, but based on the veracity of your argument is what you should stand on, right? So anyways, I knew this was going to be an interesting show when I saw Pierce Morgan tweet this out earlier today. Pierce Morgan, before we went live, he tweeted this out, a little promotional piece for the program today. He said, why are so many online influencers backing a murderous dictator by the name of Vladimir Putin? Tonight, Pierce Morgan will pose the question to pro-Russia content creator Jackson Hinkle, and Konstantin Kisin will also join the debate. And then they titled this, The Cult of Putin. And I thought, the Cult of Putin, it can't get any worse than that, right? Well, then I joined the broadcast, and you know how you always have like a lower third for whenever you go on the mainstream media, you know, or any like reputable media, they have like a lower third that says your name and what the news is. You know, it'll be like breaking news. You know, this is what we're talking about. I think it's in here. We're gonna look at it. It says Putin fanboy Jackson Hinkle. Like there was no effort whatsoever to have any sort of a respectful conversation here, and I think it reflected in the video. So let's watch the full thing. We'll break it down after. I have some thoughts, as I'm sure you all know, and this is just quite something. Okay, let's watch. Welcome back to Pierce Morgan Uncensored. Vladimir Putin is probably one of the most hated leaders in the world right now. That's what happens when you invade illegally a sovereign nation. All your army just kills innocent people. But as well as opposing the West's financial and military backing for Ukraine, a substantial movement of digital influencers hold Putin in bizarrely high regard, praising him as a peace-loving leader who stands up for his country. Jackson Hinkle, a conservative commentator on YouTube with 260,000. By the way, I think that's the first time that Stalinist, a communist, has ever been called a conservative influencer on the mainstream media. So W there. Subscribers is a prominent voice in this pro-Putin community. Recently tweeted Putin has God on his side in his quest to defeat NATO Satanists. Based. Couldn't have picked a better tweet. So why is he saying all this? Well, let's ask him. Joining me now is the Putin fan, YouTuber Jackson Hinkle, and the Russian-British host of the Trigonometry podcast, Konstantin Kisin. Okay, welcome to both of you. Jackson, I don't get it. Vladimir Putin invaded illegally a democratic sovereign country, has wreaked total mayhem. He's killed innocent women and children. He's bombed maternity hospitals. He's been on a barbaric rampage. Why would you... Okay, it literally says Putin's fanboys right here. They don't even put my name. They put Putin's fanboys. Choose this moment to revere him. I would choose this moment because most of what is said about Vladimir Putin in the mainstream press by talking heads like yourself is just factually not true, just like everything that people like you said about COVID. The fact of the matter is this war that everyone talks about that so-called started on February 24, 2022, actually began in 2014 after the U.S. led a violent coup on the Ukrainian government that was democratically elected. When people, specifically ethnic Russians in the Donbass,
decided that they didn't want a U.S. installed puppet government filled with Nazis, they vocalized their opinions. And for that, they were met with violence and aggression by the Ukrainian government, who slaughtered them for 8 years. 15,000 people died in this fighting while Putin tried to achieve peace through the Minsk Accords and the Minsk II Accords, all of which ended up being rejected by the Ukrainian government at the behest of Germany and the United States. The Ukrainian government continued to push forward despite the fact that Putin wanted peace, and they said that they wanted to join NATO. They said they. So this is where my camera went out. I don't know what happened. My camera went out. That's why I called back in on my phone. He wanted to have nukes right on Russia's border, and because of that, Putin stepped in and said, "Hey, look, we're going to stop the bloodshed. We're going to stop the NATO escalation. We're going to stop the risk of potentially this unfolding into a full-fledged nuclear war. And we're going to do what needs to be done. We're going to liberate the ethnic Russians in Ukraine. We're going to de-NATO-fy Ukraine, and we're going to de-Nazify Ukraine." I've given you a good chance to answer there. I will say he did. He gave me, I mean, these are short segments, folks. Some people are saying, like, oh, he cut you off at the first part. Like, not really. He kind of let me talk for a while there and go off. I got in everything I was trying to say in that first bit. So a lot of that I thought was a crock of crap. And let me go to Konstantin Kissin. Konstantin, I find this attitude completely mind-blowing. There used to be a time when Americans in particular, particularly conservative Americans, when faced with a choice between a democratic sovereign country and a murderous Russian dictator invading them, they wouldn't even hesitate to support the Ukrainians in this battle. What has happened that's turned people like this guy into Putin lovers who just think he's a man of peace? Well, he did say that Putin stepped in to end the bloodshed, which I thought was interesting given what's been going on in Ukraine for the last year and a half. But actually, there's a history. I mean, what do you think is going to be the end result of all this, Constantine? You think that this is just going to result in eternal war? Or do you think that eventually we're going to get a peace agreement? And actually, that's what we got pretty close to, like in the first month of all this, like in March. You know, they got pretty close to a peace agreement. Had that happen, you know, that's exactly what I said. He tried to step in to get a peace agreement and say, like, okay, Minsk Accords, you didn't want that. Minsk II Accords, didn't want that. Let's try this. I mean, first of all, isolationism is a policy that has had some support in America historically. In fact, 1939, 1940, there were people marching up and down Times Square saying, Hitler hasn't done anything to us, let's have peace with Hitler. So Jackson is following in their footsteps there. Jackson's following in their footsteps there. The people who were marching in New York, basically, you know, having these rallies, demonstrations, and big galas for creating a new American Nazi party. That's disgusting. That is absolutely disgusting. Keep in mind, this is the guy who's out here supporting the Azov battalion and you know, all those Azov fighters, and this is the guy that's supporting the Ukrainian government, and also supporting Petro Poroshenko, the former president of Ukraine, who literally said that the Azov fighters were the best, you know, heroes of Ukraine. This is the guy who supported Yushchenko, the president before Yanukovych, who gives Stefan Bandera the Hero of Ukraine award. It's completely insane reverse on what's actually happened. But you were right in your introduction. This is a very online phenomenon. I was just in several conservative states in America, West Virginia, Utah. You go around, there's Ukraine flags on most of the houses there. So this is. I just traveled across the country, and every single American home has a Russian flag. Like, what is that? That means that's just complete bogus. I literally did just travel across the country, and I see no Ukraine flags anymore. There were Ukraine flags at the start because people bought the propaganda about Ukraine. But, like, what is this? I was just in West Virginia. No, you didn't see Ukraine flags. Like, come on. Okay, if that's your argument, then I'm going to come back out and I'm going to say I saw Russian flags all over American homes because everyone's so pro-Russian. Quite a fringe position. But I think Jackson actually alluded to some of the reasons. There is a growing movement of people who feel that they've been lied to by the mainstream media, quite rightly, by the way, particularly over things like COVID. Yeah. And they've developed a sort of teenage oppositional defiance disorder where they now think that the truth is whatever is the opposite of what the mainstream is saying. And we've just heard a very good representation of that. Yeah, I mean, Jackson, I get that you've got to. I don't think we've lost our connection with you, unfortunately. So this is when my camera was out, and I was like,
frantically trying to figure out what was wrong with my camera. It wasn't working, so then I called into the program on my phone. Which will immediately lead people on social media to claim it's a conspiracy. And we've silenced him. That's not the case. We actually, as you saw, his head froze in mid-rant. We could hear his voice. Now we can't hear either, I think. So, Constantine, let's just keep talking until we get Jackson back. I don't know. I mean, I don't know where this mindset takes them. I always say to conservatives who come up with this kind of stuff, well, what did you feel about the invasion of Kuwait by Saddam Hussein, the first one? Because they weren't part of NATO, Kuwait. The Americans, along with the British, raced to throw Saddam Hussein out of there. I get told, well, he didn't have nuclear weapons. Well, we thought he did actually have weapons of mass destruction that whole period. It didn't stop us doing what was morally the right thing to do. And it's that weird moral maze that they've all got themselves into, where they're now defending the very person that historically conservatives would have railed against. And a KGB colonel, of course, you remember that too. And it's interesting because one of the arguments people like Jackson make, it's a pity we lost him because I'd love to have more of a debate. But one of the things they seem to think is that this guy is a representation of the Christian tradition, which is interesting because this is a man who's had several children out of wedlock with his mistress. And by the way, what's interesting is that people like Jackson often talk about how under Vladimir Putin, Russia has become this great country. And by the way, Putin has stabilized Russia. There's no argument about that. But most of the elites in Russia have their children and their wives in Europe. This is interesting, isn't it? Because they claim that Russia is this great place under Vladimir Putin, yet all of those people... They're in the middle of a war, and Ukraine is launching terror attacks on Russian civilian infrastructure. Like, yeah, if you have money not to be in Russia for prolonged periods of time, that's probably a good choice to be made. Place their families outside, which is tells you a lot about what they actually think about the country. So we've got Jackson back, I think. Jackson, genuinely, the connection went down, so there's no conspiracy. We weren't trying to silence you. But I just find it odd. I mean, for argument's sake, when Saddam Hussein invaded Kuwait, did you feel that he was a peace-loving guy that we should be distinctively supporting, or did you... Like, when I came back and this was the question, I was thinking to myself, like, where the hell did this conversation take a turn? Like, I didn't hear any of the stuff that Konstantin Kisin said because I was, like, trying to figure out how to get back on the stream. I'm like, where the hell did this conversation go? Now we're talking about Desert Storm? Where did this conversation come from? Do you agree with American conservatives, then, that what should actually happen is Desert Storm and General Schwarzkopf should be leading the American charge to repel him? And if you... And while I do have opinions on this, some people were saying, like, not some people, I saw, like, one person say, like, oh, Jackson, you missed a beat on this question. No, I didn't come on to talk about something that happened 20 years ago. I didn't. And that's exactly what Pierce is trying to do here. He's trying to take the conversation away from the pressing issue, the most pressing issue of our time, and turn it into something 20 years ago that everyone can look back at now and be like, oh, I feel this way about it. I feel this way. Now we know all the facts. Look, we're not here to talk about Desert Storm. We're not here to talk about Iraq. We're here to talk about Ukraine. So why bring this up? That's why I brought the conversation, I centered the conversation back to Ukraine, as you see here. Felt the latter. Why would you feel differently about someone like Putin doing this in Ukraine? Well, I don't know if you know, Pierce, I'm only 23 years old, so I didn't have fully fledged opinions on that at the time. But what I think is very interesting is for all the Western officials that are so outraged over what Putin is doing in Ukraine, why were they not outraged over what NATO did to Yugoslavia, or what NATO did to Libya, or what the United States did in Iraq and Afghanistan or Syria? The United States drone operation program in Africa had a 95% civilian death rate. For everyone to be so up in arms over Putin liberating these ethnic Russians in Ukraine from Nazis, it is just, Yeah, I have no... Listen, Jackson, the trouble is, some of the stuff you said in your initial response is historically defensible. You can argue from 2014. I'll take that as a W. Some of the stuff I said was historically defensible. But then I wonder, why is it that, Pierce, right after I finished my first opening statement, you said, it's just a bunch of bullocks and crap. It's a bunch of bullocks and crap. Why is it bullocks and crap, but then 5 minutes later, you sit on the information and
a lot of what I said is now historically defensible. Okay. There's been this issue there. I get that. That's a perfectly reasonable thing to say. But when you say that Putin's only game here is to go and liberate the Ukrainians from Nazis, you just sound completely bonkers. That's not the only thing I said. I literally said like 5 different reasons why this is taking place. He chose to focus on that one and make it seem as though that's the only thing I talked about. Bonkers. Not to say there aren't some far-right people with Nazi tendencies in Ukraine. There are, as there are in many countries. But the idea this is a Nazi... Look, I've never been to Oxford debates, but I don't think that would score many. I don't think that line of argument would score many points amongst the audience. Saying, just responding to a very well fleshed out argument and saying it's just bonkers, bullocks, bonkers, and crap. I don't think that's going to carry you much weight over there in the Oxford Union debate. Run country when the president is Jewish, never mind anything else, is laughably ridiculous. Well, just because he's Jewish doesn't mean he's not sicking his Azov Nazi thugs on ethnic Russians in the Donbass. You think a Jewish president is going to be actively promoting Nazis? That's your Correct. position. The ones with swastika tattoos and Hitler tattoos in Mariupol, for example. You know what, But what Jackson? else? I mean, I could have gone harder there. I could have gone harder. I mean, I could have said, well, hey, look, you know, it was a very diverse crowd fighting for Hitler in World War II. We'll put it that way. Here's one question. What I'll say is, if you're so outraged over the atrocities allegedly of Putin in Ukraine and all these Ukrainians that have been killed, and you tweet about it nonstop, why did you not tweet once about the atrocities that were perpetrated by the Ukrainian government from 2014 to 2022 against those ethnic Russians in the Donbass? Well, yeah, Constantine. Well, my family are actually largely ethnic Russians. That's my favorite part of the whole thing. That's the best part. Because I knew that was going to be like a good gotcha. I was saving that one because I looked at his Twitter account. I told you guys this before I did the debate. I looked at his Twitter account and I was shocked. I was like, well, this guy is, he's a well-accomplished journalist. He's, he covers news a lot, mainstream media, foreign policy news. And I was thinking to myself, I'm like, surely he tweeted about the Ukraine conflict before February 24th, 2022, right? No, not a single tweet about the conflict in Ukraine, all the atrocities before February 24th, 2022. Not on either side. He wasn't saying anything pro-Ukrainian or pro or anything down the line, wasn't talking about it, didn't tweet once about the 15,000 people that died in Ukraine before February 24th, 2022, but now he's nonstop tweeting about it. So why didn't you talk about the 15,000 people that died prior to February 24th, 2022? Watch him squirm. Just watch that one more time, and then he deflects and hands the mic over to his Pierce Morgan fanboy. About it nonstop. Why did you not tweet once about the atrocities that were perpetrated by the Ukrainian government from 2014 to 2022 against those ethnic Russians in the Donbass? Well, yeah, Constantine. Well, my family are actually largely ethnic Russians in Ukraine. The idea that there's a significant body of people in Ukraine who, by virtue of being ethnic Russians, support what Vladimir Putin is doing, it's complete hogwash, frankly. And lots of other points that have been made. I mean, you're right. There are some far-right elements in Ukraine, as there are in America. The Azov battalion that Jackson's referring to was formed after Russia invaded in 2014. Russia didn't invade. Okay, so we got cut off here. Russia didn't invade anywhere in 2014. The Crimean Peninsula voted like overwhelmingly, like 95% or something, to join the Russian Federation with an 86% voter turnout. Russia didn't invade anywhere. They voted to join the Russian Federation. Russia didn't invade the Donbass, Donetsk, Lugansk, Zaporozhye, anywhere. Kharkov, they didn't invade anywhere. So I don't know what he's talking about with this. And he's also saying Azov wasn't formed until after the fact. Okay, well, first of all, the neo-Nazi contingencies within Ukraine were literally involved in Maidan. They were involved in they were actually involved in the negotiation process between Yanukovych's government. They were sitting at the same table as Yanukovych. Ilya Tonyabuk, who said some pretty terrible things. He said that they need to rid Ukraine of non-Ukrainians,
and get rid of the like Slavic subhuman scum in Ukraine. This guy, he's like a known Nazi who's ranked as one of the most anti-Semitic people in the world when he was in power in Ukraine. This guy, like they were all very prevalent. He was the People's Deputy of Ukraine in 2002. He served as this position for the Lviv Oblast Council. So I mean, like these people have been there for a long time. But the fact of the matter is that Azov Battalion, yeah, they as a fighting militia, yes, they did form then. But these contingencies have been prevalent for quite some time. Petro Poroshenko praised them at an award ceremony in 2014 after the coup, saying that they are the best warriors that Ukraine has. But it's far more than a militia. It turned into a political party. That political party then went on to score huge sums of victories in the Verkhovna Rada elections, in the parliamentary elections. Okay, they patrolled the streets. They disappeared people. They were a vigilante force. They do really sick things. And Andriy Parubi was the co-founder of Svoboda and Patriots of Ukraine, which is what grew into the Azov Battalion. So it actually started out as Svoboda, which formed out of Perestroika in the 90s. And then after Svoboda and Patriots of Ukraine, it grew into the Azov Battalion. Parubi was this guy that started Svoboda, which turned into the Azov Battalion. He was the leader of the Society to Erect the Stepan Bandera Monument. And guess what? He chaired the Ukrainian parliament from 2016 to 2019. So no, this is not just random stuff. This is all well documented and was prevalent way before the coup. In the same way that if Mexico invaded the United States, there'd probably be some far-right people going out and fighting there. So he's got the whole thing backwards, which is not surprising. You know what? We could probably explore this in more detail. I mean, Will Jackson, I've got no desire to censor you, to stop you having your views. You're entitled to them. I will challenge them. We run out of time tonight, but I think we should do this again another time. You can have a platform here. We can talk about these things because a lot of people seem to agree with you, which I find baffling, but that's the reality. So thank you for joining, Piers. One last dig, right? I don't know. I love the fact that his own audience is absolutely grilling him. You know, I didn't tell anyone to come comment on his video or anything like that, but his own audience is absolutely ratioing him on his video here. He posted 4 hours ago, so it's got 2 times as many dislikes as likes. And if you look at the comments, I mean, you pick or choose. Each comment is supportive of the facts and what the facts I presented were. So I was happy to see that. I literally read through as many as I could get through. I didn't find a single negative comment in here about the debate with regard to my performance. They were all just going after Pierce and his infantile behavior here. But no love lost. And I will say a lot of people were retweeting it. Thank you for the kind words. One person who sent me the most messages and nice things and strategy and things I should bring up before the debate was actually Tristan Tate, the brother of Andrew Tate, and he had a lot of really great points and nice things to say. It's like he gets it. He gets it. Look at him in this clip. He gets it. Take a look at this. You have to understand. What do I think on the war in Ukraine? I'm going to give you a historical example. Whether you are pro-Ukrainian or pro-Russian, you have to understand that before Zelensky, Poroshenko, the leader of Ukraine, seized power and started enacting violence on other people within his country in 2014. But the people being killed by Poroshenko were ethnic Russians. Because when Putin steps in and says, oh, no, I'm intervening here because you're killing ethnic Russians, the West is very quick to criticize it. I would advise you to actually look at who the real heroes of World War II are. I would ask you, what are the most deadly battles of World War II? What's the most deadly battle that ever took place? Where did it take place? What was the biggest tank battle that ever took place? And between who? Which flag flew above the Reichstag building when Berlin finally fell? Who lost the most men of World War II? The majority of the fighting against Nazi Germany was done on the Eastern Front by brave Russians. What do I think on the war in Ukraine? And he's 100% correct. I didn't know if Pierce was going to bring up my positive views of Stalin, but that too would have been an easy dunk. It's like both my grandparents served in World War II, and they served as allies to the Soviets. The Soviets who won, as Tristan put it there, the biggest battle of the war, the bloodiest battle in all of human history probably, which was Battle of Stalingrad. And that was the Soviet Union versus
everyone and their brother. Italy, Nazis, Germany, of course, Romanians, Hungarians, like literally everyone. And also, who won the largest tank battle of World War II? It was the Battle of Kursk. It was the Soviets against the Nazis. The Soviets won. Who waves the flag on the Reichstag after the final victory was won and Berlin was seized? It was the Soviet flag. It was the Soviet people, the Russian people, who put up the greatest cost of life, the greatest sacrifice to win World War II and rid the world of the threats that was bestowed upon it by Hitler. So, these are all very, very valid arguments that I think should be made. Jimmy Dore commented on the debate. Shout out Jimmy Dore. It's his birthday. Happy birthday, Jimmy Dore. He said, tip of the hat to War Big Pierce Morgan for letting somebody tell the entire story about what is happening in Ukraine for a change. Great job, Jackson, for telling the truth to Morgan's audience. They need to hear it more than anybody. And good job pointing out that Pierce Morgan was just as horrifically wrong about COVID as he is now about the Ukraine war. And I'll say a last thing here. Pierce did invite me back on, so, in response to my tweet about the debate, and I put the full debate on Twitter, he said, we'll do it again. Tech issues got in the way of an interesting debate. I agree with that. I said, thanks for having me on. It's admirable that there are some men left in the mainstream media who are still willing to have, maybe not respectful, that was not really respectful, but a calm debate, at least, about complex subjects like the war in Ukraine. I'm looking to part 2, round 2 of this debate. If you are, drop a like on this video, on this stream. And if you have any thoughts of anything I should bring up, let me know. I'm always looking for ways I can improve how I communicate these very difficult subjects. They are difficult, especially when so many people have been propagandized by the mainstream media, by talking heads. Like Pierce is doing sit-down interviews with Zelensky and his wife. It's just nonstop propaganda. So I do appreciate any thoughts, and I appreciate Pierce for having me on the show again. Maybe in person this time. I'm going to be in Europe around September, around then. So we'll see if Pierce is going on a holiday, so he's going to be on holiday starting this week until September. So it won't be in the near term, but very soon, we'll be back on, and maybe even in person. So we'll see about that. But overall, I had no negative comments, 0 negative comments about the debate. Even from Ukraine supporters, I really haven't seen negative comments. I've seen Ukraine supporters say, can't believe Pierce got beat by someone as stupid as Jackson. So even they admit. So I don't know. It was an interesting conversation. Let me know what you think in the comment section, and be sure to share the original video. I'll link the original debate in the comment section. So if you want to. Hey, it's Tucker Carlson. Imagine being a 6th grade boy in the United States right now. What are you hearing at school? What are they telling you on the spying on its app? So what are you charged with? That's a really good question. I'm charged with being the head of an organized criminal group, which is in charge of recruiting girls to make TikTok videos to steal the money from the TikTok views. Recruiting girls to make TikTok videos and stealing the money. So it's really a financial crime? It looks that way, and it's very interesting because the girls who they've identified to add to the file are saying that we're not victims of anything, and this isn't true. But the state believes it's true, and the state thinks that I, as a 35-year-old man, woke up. I was already extremely financially successful. I was already a father. I was already very well known. I had no financial motivation. I have no criminal record. It's not my personality profile, but I woke up at the age of 35 and decided to make girls do TikTok to enrich myself with the pennies that I would earn from TikTok. So in the United States, I think the belief is that you are charged with human trafficking. Yeah, that's human trafficking, because what you do is you force a girl to work against her will for financial gain. That's human trafficking. And their justification for this is that girls do TikTok. Some girls I know who they found who say they're not victims have TikTok accounts. How do you force someone to do TikTok videos? I guess the prosecutor's going to have to explain that, isn't it? It's a very interesting scenario I'm in, and I'm inside of Romania, so I have to show a degree of respect to the Romanian judicial system. And I have to show a degree of respect to the situation I'm in. But the overall charge is that there's an organized criminal group. There's a group of us. I'm the head of it. My brother is below me. And we use the lover boy method to convince women to do TikTok videos to make money so that we can steal the TikTok money. So there's no, just to be clear, you are not accused of pandering or pimping.
of No. forcing women to have sex with anybody. No, not forcing them to have sex, not restraining their movement, not stopping them from living a full life, but the fact that we are somehow convincing them to have TikTok. Very interesting. I don't think. But there's no actual. I'm asking you this because I do think it's a widespread belief that you were accused of pimping. Yeah, no, that's nothing to do with any of this case. Absolutely nothing. And it's kind of scary because the crime in itself of human trafficking is a unique one because they can ignore the statement of the victim. So the girls have come forward and said, this is insane. You've just picked us because we're near Andrew and we're his friends. But the whole idea of the crime is they can say that she's brainwashed, right? She's under duress. So you can ignore her statement. State says she's a victim, regardless of the fact that she says she's not a victim. So it's very interesting because the difference between sex and rape is consent, right? Right. But they remove all of that. They're like, nope, you're a victim. No matter what you say, we're deciding you're a victim. And they've chosen them. And of course, these girls do nothing pornographic, never have sex with anyone, nothing to do with that. So they've picked TikTok. So it's scary. Imagine you're a full grown man anywhere in the world today. They can find two girls who have TikTok on their phone, which is every single female on the planet, and they can accuse you of forcing them to take the TikTok money. And even if the girls say they didn't do that, this isn't true, that you're still a human trafficker. But force, what does that consist of? Forcing someone to do something. Are they accusing you of using violence or? No, they're accusing me, and this is the thing, they're accusing me of using the lover boy method, coercing them by being nice. And by the way, these charges presumably are public, so They're public, and this is extremely serious, but if you actually analyze the overall case against me, they're saying that Andrew and his brother, by being nice men, convinced girls to have TikTok accounts and then take the money. And it's very interesting because inside of the entire case file, there's not a single financial transaction to us for money. what are the penalties? They're extremely severe, 5 to 10 years in jail. And I've already served, coming up now, 7 months in a form of jail. They can only So hold you are essentially incarcerated right now. Absolutely, I'm on house arrest, and that counts as jail. You can only be held 6 months without charge. I was initially picked up, thrown in a cell without charge, and I think the intention of the entire investigation at that point was to find the crime because they had very, very weak evidence. They contacted 2,000 people who know me or knew me. They tried very hard to convince some female somewhere to come forward and say something bad about me. The media machine, which works hands in hands with the justice machine, as you know very well, did exactly that. In fact, they offered bribes effectively. They'd call up ex-girlfriends and say, if you have anything bad to say about Andrew, we can pay you $50,000 for the story. And they tried very hard. They didn't find any evidence of anything. They then released me on house arrest, and then 2 days before the legal limit in which they had to drop everything, they charged me with whatever they had from the beginning, which is very little. And now we have to wait for the Romanian judicial system to analyze the file and, God willing, throw it away. How long did you spend in jail? I was in jail for 92 days in a Romanian jail cell. What was that? It was certainly an interesting experience. I won't lie and say it was easy. It was certainly very difficult. The uncertainty of it. It's a very uncertain situation to be picked up on just before New Year's Eve and thrown in a cell without charge. And I'm asking different prison guards and different prisoners, how long am I going to be here? One person was like, I've been here 2 years. I was like, you've been charged? He goes, yeah, but I haven't gone to court yet. Like, everyone's been there for years. I thought I was going to be there for years. And it certainly takes a mental toll on you. And I think jail is a different experience when you know you're innocent. There was a guy in there for murder. He's like, yeah, I murdered someone in jail. You can your soul and your mind can accept the punishment for a crime. But when you've actually done nothing wrong, I think jail is a lot harder. Did you know why you were there? Not initially. So for about the first 2 weeks, I never actually got told in English what I was accused of because I was arrested on December 29th. What were the circumstances of that? Yeah, December 29th, 5 a.m., the armed guards ran in this house. They spent all day searching the entire house. They were very interested in electronics, as most federal agencies are. And then they took me that evening and said, we're going to go and put you in jail for 24 hours. And after 24 hours, you see a judge, and the judge will decide if you stay in jail. And the judge decided I should stay in jail. What did you do? I mean, who'd you call? I had a lawyer, and my lawyer came, and he said, we need to analyze the case file and see what they have against you. You're being accused of human trafficking. Human trafficking? That's insane. Who? When? What? I went to jail, and then I was given all this paper in Romanian. I don't speak Romanian, although I live here. And then I was waiting for the translation. So I think it's about 2 weeks before I finally got the papers in English to understand why I was in a jail cell. And then I really understood how insane the accusations were.
What is human trafficking? Yeah, so the overall, my understanding of it, they're saying that human trafficking means when you convince a woman to do something she doesn't want to do for financial gain. And there's different methods you can do that. You can do that through force, and you can also do that through How is that- emotional coercion. I think most people, speaking from the American perspective, most people believe that human trafficking is effectively selling human beings. That's what I believe as well. Absolutely. And this is the thing that's so interesting. They finally end up the enemy of the Matrix, and they use the legal system. You're being accused of human trafficking. Human trafficking? That's insane. Who? When? What? I went to jail, and then I was given all this paper in Romanian. I don't speak Romanian, although I live here. And then I was waiting for the translation. So I think it's about 2 weeks before I finally got the papers in English to understand why I was in a jail cell. And then I really understood how insane the accusations were. What is human trafficking? Yeah, so the overall, my understanding of it, they're saying that human trafficking is when you convince a woman to do something she doesn't want to do for financial gain. And there's different methods you can do that. You can do that through force, and you can also do that through How is that- emotional coercion. I think most people, just speaking from the American perspective, most people believe that human trafficking is effectively selling human beings. That's what I believe as well. Kurník šopa šedioch, čo tam stojíš? Čo sa ukazuješ dementom? Prestaň tam stať a ukazovať sa dementom šedioch. Odleď šedioch. Odleď. Odleď šedioch. Buď chod dole na balkón, alebo odleď. Ty vytrtec. Neukazuj sa ľuďom. Vždy si vytrtec šeďoch. Napij sa a odleď. Odleď šeďoch. Neukazuj sa dementom, odleď. Bože, Bože. Šeďoch, odleď.
Šieťoch si úplne vytrbaný v mozgu, na čo si sem došiel? No a toto, aby si to len chodil hore dole ako vytrbaný, ukazoval sa dementom. Na to si došiel. Aby si sa ukazoval dementom. Nič. Absolutely, and this is the thing that's so interesting when you finally end up Už the si si ending of the kokot Matrix, šeďoch. and they use the legal system as a weapon ty si to punish you dement. for having an opinion, you realize how subjective the law is, right? Because it can be a weapon. When you have something subjective, you can just pick and choose. So if they sit and say, human trafficking is a woman doing something for financial gain against her will via emotional coercion. Well, he knows these two girls, they have TikTok accounts. Emotional coercion? Convincing her. That's what I'm accused of, because they have no proof of me doing anything wrong. So they said, he's convinced these girls to do TikTok for money. The girls have said themselves, this is not true, and the state is denying their statement, saying, no, you're brainwashed, it is true. And I went to jail. So how is the state, so the state is trying to coerce the women, so how is the state not committing human trafficking by the same definition? Well, absolutely, it's very interesting. It's very interesting that you can sit someone down and tell them they're a victim when they say they're not a victim. You're a victim of being coerced, and we're going to try to coerce you into conceding you were coerced. Exactly. It's a very interesting scenario. And Okay. yeah, and it's a very interesting scenario. And it's up until this point, no judge has looked at the evidence of the case. So up until this point, I've been to court a bunch of times. But the only reason I was in court was to discuss my preventative detention. So under Romanian law, if you being free can impede the investigation, you should stay in jail. So the judge agreed that, yeah, maybe if he's free, he can damage this investigation because they're trying very hard to get something on this guy. So I've been Šeďoch, odleď a odbol chod na balkón, ty dement. Like I said, God willing, Neukazuj sa dementom. judicial system that she's going to look at this and go, this is not a crime. Or you're aware of the media coverage of this, however. So you're in jail for 90 days or more, and the rest of the world is talking about you. Do you know what they're saying? They're saying very heinous things, and I would hate to come across as a conspiracy theorist, Tucker, but I kind of have a feeling that this might be something to do with my influence and an attempt to slander my name. Perhaps I'm crazy, but the fact that they chose such a heinous crime and they reported it so heavily, and they won't shut up and keep repeating basically a slander attack day after day after day. Also considering the fact that other people who genuinely commit Už odletěl ten far dement. more favorable press coverage. But I don't want you to think I'm a conspiracy theorist. Please, Tucker, I would hate for you to come here and call me crazy. But something very strange about it, and I think What, when Jeffrey Epstein's friends call you immoral? Yeah. The goal of it is certainly to slander my name, and I like to see it as a litmus test. I like to see it as an intelligence test. Anybody who wakes up and looks at me and goes, he's a human trafficker because of TikTok, they're fully gone. So, but from the West, just to defend the average news consumer in the West, Sure. Andrew Tate, kind of an outlaw, lives in some palace in Romania, wherever that is. And Romania sounds like the kind of place where human trafficking is like the main industry. A lot of it happens here. That's what's so crazy about it, right? What's so crazy is if they really want to find a human trafficker, I think they could probably do it quite easily. But they managed to get me. That's certainly the perception. But it's one of those charges that kind of sells itself. Oh, absolutely. And it doesn't matter if you're found guilty or not, right? You're a human trafficker forever. And but I do think that public consciousness is changing. I think with things like there's been some very large court cases recently involving some very famous people in which women were caught lying, trying to slander men's names for rape and these kinds of things. And I don't think people believe it anymore. But that scares me to a degree, because I think that the typical weapon, the standardized playbook, is now failing, and I don't know what the new playbook's going to be. It's almost like better the devil you know. You're too famous, you're too successful, we don't like you. Call him a rapist or a human trafficker, put him all over the news, slander his name, try and wreck his life. Now that nobody believes it, what's the next move? What are they going to try next? Wouldn't it just have been easier to commit like a massive financial crime and defraud people of billions? Come up with like a
fake cryptocurrency, call it like, I don't know, FTX, or just give a name to it. Yeah, something. Yeah, And something then, random. you know, steal billions. Yeah. And get your parents involved and buy a bunch of real estate in the Bahamas, and then like you'd be sort of a hero, right? Oh, absolutely. And I would have certainly made a lot more money than TikTok, because I don't think TikTok even pays you for views. And if it certainly does, I never got a single transaction from it. So it's a very interesting scenario. But if I was accused of a financial crime, my name would not be slandered. So, No, well, of course not. You have the presumption of innocence. So just back to the jail thing. So you're in with your brother. at the beginning, I was not, but towards the end, I was. Yeah. What did you do all day? It's a good question. I looked at the wall, stared at the wall, smoked cigarettes, lots of push-ups, read the Quran. You smoked cigarettes, did push-ups, and read the Quran. Basically, yes. And certainly had some introspective moments. Tried my best to get out, tried my best to via my small phone calls, understand what's happening in the outside world. Tried to make sure that the people I love and care about are taken care of, because I'm the man of my family, and I'm also the man of quite a large, I wouldn't say empire, but life. And there's a whole lot of people who rely on me. You know, you have staff and families, you have children and families. Feeling, yeah. So when you're plucked from that, it's kind of strange. You're in jail and you're concerned for yourself, but your primary concerns are also all your duties as a man. I have duties as a man. I don't want children to starve. You've got a whole tribe. I've got people to pay. So it was very, very frustrating, constantly trying to make sure everybody else was okay and feeling helpless. That's what hurt me the most. I was trying to make sure everybody I love and care about was fine, and I wasn't as powerful as I should have been, and that was very upsetting. And especially if they're going to keep me there for years, I was having serious concerns about how I can feed the people I love. Did you ever come to the edge at all? No, I certainly had some days I was less happy than others, but I made sure that my mindset was built in a way that I could always be doing something constructive. And also, I think you get what you give in life. And if I ever felt particularly sad on a day, I would try very hard to make other people happy, because if I made other people smile, I'd feel better. So even the dinner ladies or the prison guards, I'd try very hard just to make people smile. I know it sounds silly. Some of the prison guards, some of the prison guards were more open than others, but there was a couple prison guards who were ice cold, who didn't want to say a word to me. Like, hey, bro, your hair looks amazing, and he just stared at me like he wanted to shut up. But I just try my best to cheer people up, to cheer myself up, and as a man, all you can do is just find the resolve to continue doing the best you can in this current circumstance. So, what were the other prisoners like? I don't want to insult Romania in any way, and I love this country, and I chose to live here. But if I had to describe it for the people, for an American audience to understand, I don't think Romania and a lot of these countries have the same kind of mental health setup or the mental health support that a lot of Western nations have. So you end up in jail. So I think there was a lot of mental health problems inside the jail. So it's very similar. It wasn't just a jail. There was also a lot of mental health problems in there, which adds a new complexity and a new dimension to the suffering, because there's just random screaming and there's suicide, and it's certainly not a very nice place to be. Oh, so it's horrifying. Yeah, I don't want to go back. You hear the phrase Romanian prison, and it sounds tough. So it was what you would imagine. It is, and when this process is over, there's a lot more I will say, but I will say the staff were very nice to me, and I want to make this clear. I want to make it very clear that all the staff in the jail were very professional and very nice to me. I would almost say that they believed I was innocent, and they understood that I didn't belong. There was a semi-apologetic vibe to the way I was treated by the guards, if that makes sense. Yes. They understood very well. I don't think anybody, like I said, with a functioning brain believes that me at the age of 35 decided to steal TikTok money and ruin my entire life without financial motivation to girls who say they're not victims of anything. I don't think anybody with a brain. Well, the fact that you're not accused of a sex crime or violence, which I think most people don't really understand. Yeah. And they can look it up. Yeah. I mean, but you're not actually accused of rape, Correct. selling anyone, Correct. pimping. Correct. Okay. That right there raises a lot of questions. Well, yeah, and this is the thing that's so interesting, because I'm accused of using a method of human trafficking called the lover boy method. So how that would traditionally work is a man would meet a girl, become her boyfriend, take her to another country, turn her into a prostitute, say I love you, like pimping, of course. But they're saying, because all my conversations with these girls are very nice, they're saying that I use the lover boy method to convince them to do TikTok. And once again, I never made a penny from TikTok, and I have no interest in girls' TikTok accounts, and I've never made any money from TikTok in my life. So that raises the question. So that right there, I think, I mean, we can let people assess, an expert on the Romanian legal code, but
that's kind of not the impression that most people have. And that's the media, who've made that the media have tried very hard to do that. And if I had to estimate, I think that the overall intention was just to throw me in a cell, use the media machine to drum up something real. I think that's what the goal was. So, but what's the, and I believe that, obviously. Yeah. One thing, I've never been to Romania before, and one thing I'm struck by is the American presence here. Oh, it's massive. Fully understand that. So there are 3 NATO bases here now. They're bustling because of the war in Ukraine. Yeah. One's on the Black Sea, right below Crimea. So this is strategically important, this country, to NATO. Absolutely. And so this is a lot less far away than I realized. It's much more American influence. Oh, absolutely. I Do you think think that played a role? Yeah, well, I think, and I don't want to get this incorrect, I think it's the 2nd or 3rd biggest U.S. embassy in the world. The U.S. embassy here looks like a prison. It's huge. They've got a huge embassy here, and even during Ceausescu, during the communism days, Romania was an ally of the West, even during communism. Yes. So yes, Ceausescu came to New York. yes, that's right. Yeah. So Romania and America have been very good. Musí si jít na tom satelitě Černoch. To nevyhnutné. Musí se ukazovat demento. Musí se ukazovat demento. Musí se ukazovat demento. Môžu ťa odísť, Černoch? Môžeš odísť z toho pičného satelitu? Môžeš odtiaľ odísť, Černoch, do piče? Nemôžeš takto sedieť tam na lampe oproti? Ešte, páne. Môžeš sa prestať ukazovať dementom, Černoch, keď musíš tam sedieť, ako kokot? Že ten Černoch, to je dement. Toto je ono. Svojím sám, toto je ono. Toto je ono. Toto je to, čo potrebujeme. Darn it. So, the speakers. Oh, thanks, Mom. Toto je ono. The critters swarmed the pit stop so suddenly. Černoch, môžeš ťa odísť? Clear them out. The repeller thingamajig Barry sent over was supposed to keep them away, but broke and had the opposite effect. The grounds look clear. Hopefully there ain't much damage.
piče, skurvený černoch. At the last of the critters. Great job. Oh, darn. Looks like the circuit breakers have blown. Mind patching them up so Clyde can get the repellers running? Just follow the cables from the generator. They'll lead you right to them. By all means, keep any spare materials during the repairs. Oh, I see a repeller light back on. Si je retardovaný černoch. Naozaj si retardovaný? Just a few left now. Si retardovaný černoch, zídi odtiaľ preč. Prestaň sa ukazovať ľuďom jak kokot. Ešte, páne. What the heck? It broke again? Oh, and it's attracting critters. Please help protect the generator while Clyde tries to get the repeller doohickeys working again. Môžeš odtiaľ odísť z tej lišty černoch do piče? Môžeš tam prestať sedieť jak kokot? Môžeš tam prestať stáť jak kokot? Čo tam dal na ten satelit? You're doing great. Just hold out a little longer. What the heck? The juice must have been turned up too high. To je kokot ten černoch. On je úplný dement. Čo tam stojí jak pretretý? Môže tam prestať stáť? Brad, I think it's getting worse, not better. You gotta hurry. Zase tam ide stáť jak kokot. Doohickeys? Gonna give Gary the pick of my mind when I see him next. Celý piče za mnou. Chvála Bohu. Clyde, no pressure, but we're all counting on you.
Gdje? Aha. You hickey? Didn't you dare? What the hell? You got the juice turned too high, Flag. Oh, secret packed a punch. At least our dog is there in one piece. Just hurt a little. Anyway, hope the reward is enough. You really saved our behinds. Be sure to come on back once we clean things up. Ima skočili s tými. Tu mi chýba čo? Daily Operation Cognate. Acid Insect Cognate. Acid Insect Cognate. A tieto sme všetky spravili. Jo. Cogmeal. No, čo zbieram to meso, to sa dá spraviť aj z oné. To sa dá spraviť aj z kukurice. Kukuričná polievka. Kukuričná polievka. A dôležité, že sme vyšli a veď kúpenie na stejky. Those mega slot. Wall vapes. Milk vapes. Čo potrebujeme? Teraz to potrebujeme jesť. Dole máme junk, triple acid, bulk acid, je to tu? Okay. Preferanta voda insectly daily operácia. Fajn.
Takže insekti, deli operácie, voda ide automaticky. To mali byť insekti, ale nie sú. No. Ale sú nejaké. Wow. Criminate. Except for the freezing attacks, deadly piercing. Zase nie som insekti, čo? Fú. Už mi chýba voda. Počkaj som pri tej vode. Ideme sa napiť. Tu nejaké mieny, alebo čo je tam? Fireworky. Fireworky.
vidieť. Koľko máme? 695. 700. Tak málo. To predovo nie som. Teraz sa mi to zvýši. Zvýšil. Ten je zmutovaný. Ale keď bol zmutovaný. 695, 700. Škoda. Že sa zaoberám. Oni sú retardovaní, tí ľudia. Tá žena sa prečo ukazuje? Môže zaliesť dnu alebo odletieť do prdele?
Môže ísť dole alebo odletieť do prdele. Čo tam stojí? Čo sa ukazuje tým dementom znova? Zoskoč dole. Skojný Černoch, čo tam robíš hore? To není Černoch, to je zase tá žena. Čo tam robí hore? To je úplne retardované. Môže odtiaľ zliesť. Musí tam stáť, nemôže stáť niekde inde. Nemôže stáť dole na balkóne. Ako musí sa ukazovať kokotom. No už odchádza. Môžeme spredať nejaké veci.
Dovoljno. Even. Well, you're the sucker that went along with Johnny's crazy plan. Znam, veľa. 590 na Then you to. found Rara. Potom sa nápady spôsob na 4 ako to grazla. Jasne. Pozme na to s týmto. Sa dá kurza, ale to sa stáva. 5 biliónov by som mal váziť. Minimálne 4 bilióny. Good enough. Impulzy toho grázla. To sú nervy. To sú nervy. Si vyhnal Černocha tam hore. Fašírka.
To sa vyženeš tam hore. Piče fašírka. Fašírka, nebude ťa už krmiť, chod spať. Fašírka. Junior. Vy dva sa prestanete na tej líšte byť. Vy dementi, chodte sa byť dole. Neukazujte sa dementným ľuďom. Kriste Pána. Chodte sa otlkať dole. Vy dementi. Vy nerozumiete ničomu videa? Prečo tá žena odtiaľ nezlezie dole? Ešte sa vykať. Jak dementná. To bolo si prvá hovno, ktorá mala šancu padnúť, alebo druhé za celý deň. Dementná žena, ty kokos. Musíš tam byť, nemôžeš odtiaľ zliesť. Musíš sa ukazovať ľuďom. To tam nezaujíma už. To je v piči s tou ženou. Last time you were here, a clip of yours went viral, and it was titled "Don't Mess with Putin." And I'm just curious, has anything in your mind changed as far as Putin and how he plays out this war in Ukraine and his ultimate end game? Is he a guy to be underestimated or not? You said he's very smart, even smarter than we think he is. Well, there's no question he's very, just listening to his speeches like I have for years. And there was a time 2 or 3 years ago he wasn't as fluent. Now he's obviously, if he had a medical problem, the Brits were talking constantly about cancer. I've heard that from people, but he seems to have overcome all that. He has a lot of facts at disposal,
On the other hand, he started the most lethal war in Western Europe. You know, we have Chechnya, we have the Balkans, they're all in Western Europe, but this is big league, what he's done in Ukraine. The destruction is just enormous on all sides. And so, that's not rational. So he's, you know, it's not rational what he did. On the other hand, from our point of view, and we think too lightly of it, he's been saying for a long time, you know, we made a deal in 1990 when East Germany folded and joined Germany. Germany was then in NATO, and the German government wanted the NATO to accept the merged government, which means that Russia had their counterpart to NATO, which was called the Warsaw Pact. That means that Gorbachev, then the head of Russia, had to eat it. He had to say, okay, we're going to diminish the Warsaw Pact by we'll let Germany come into NATO. But the deal was, and I can't emphasize this so much, these papers I'm talking about are not that they're classified, but I have a lot of buddies who are in the government. They have to go to bond for something. I've asked a couple of guys in the last few years, one of my tennis buddies, read the docs. And they go on, they come back, they say exactly what they say. Jim Baker was a very good Secretary of State in Bush 1. Jim Baker, I don't agree with him on everything, but he was terrific compared to what we have, you know, and smart and competent. And Baker agreed that the language in essence was, will not go east with NATO. We're not going to move closer to you. And we didn't obey that agreement. So he's got that on his side, and he's got the fact that we stupidly, I think, put some missiles that we claim are defensive missiles a couple dozen miles inside the border of Poland that overnight can be turned to warheads that can put 100 million megatons. You know, 2 or 3 weapons to take out of Moscow. The weapons we have now are unbelievable. And so, given all the forces he has, did he overreact? I sure think so. You know, and did he try and make an agreement before that? I do think there's some evidence that he did before the war in January, February. There were some talks, but not enough. You know, we weren't backing off. This is the Biden administration, and they're not going to back off now. They're not interested in talks. They're not interested in talks with the Chinese. If the foreign minister of America won't go meet the foreign minister of China because of a balloon, I mean, you've got a real problem. And the language, and now he's going to start sanctioning companies that are doing business with China. You know, the Nike shoes, whatever they are. Some of them have moved them out already. And China, by the way, is vulnerable. It's vulnerable because they don't have the money they need, and they have a large community in China in Та скурвена жена отијал не оди, се указува ľuďom. Many of the countries that are very IT, many parts of the countries that are very IT and business related, the old communist model isn't going to work. They're going to have to rethink a lot of things in China, but it's still an intact country. And Xi came to Russia at the meetings, and if you remember, there was no public statements about Ukraine, no commitments to arms. It was all, and I think what I was told is that a lot of it had to do with figuring out a way they can maybe get more oil at a cheaper price. You know, they're waiting for money. There's a lot of economic. Та жена отијал не оди, се указува ľuďom. All I know is that America, in the last 2 or 3 years, has lost an enormous amount of influence around the world, which may be good, because we don't see, you know, we've got 800 bases abroad, 180 special forces in different units, not necessarily bases, but, you know, in pots and pan places. And, you know, we're spending an incredible fortune. We have 250,000 troops in South Korea still. I think 3 different 4-star commanders. So maybe, you know, maybe it's good if we cool off and you know, I'm not saying weaken our defense, because that's always suicide for any president, but cut back spending where you can without it. And I don't think North Korea and South Korea are going to be at war with each other. I don't know why we need 250,000 troops there, and I don't need why we have 800 bases. So I'm not a pacifist, because that's a losing game. You have to have strength, but a lot of people have a lot of nukes now.
So Jim Rickards has just recorded a video that's not available to anyone in the public, and he's going to be talking about how this upcoming recession is going to be fast, it's going to be bloody, it's going to be nasty. But at the same time, he's going to show you how you can position yourself to profit from all of this chaos. Now, we've made this video only available to our viewers. Go to londonreal.tv/Jim. Watch that immediately. I can't say enough good things about Jim Rickards. He understands the global economic system better than any guest I've ever had on London Real. His predictions are and you can learn how to profit from his vision, from his expertise, and his understanding of economics. So go to londonreal.tv/Jim or click the link below. It's an excellent, excellent look on what's going to happen in the future and how you can position yourself to profit from that. Jim is one of the best in the business, one of my favorite guests on London Real. And he's very, very good at predicting the future and showing us all to profit from it. So click the link and I hope you enjoy. Hey, it's Brian Rose, founder of the DeFi Academy. I've told you my 4-week crypto bootcamp is amazing, but don't take my word for it. This is what my students are Nič saying. nepovedal. Zjedzi už odtiaľ dole. Môžeš odtiaľ zísť dole? A konec koncov skoro že na pekné série. Že tam sa takto ukazuje kokotom. What? Že to tam robí na tej dodrbanej líšte, prečo ťa nejde dole?
Všiml se to, že to tak stojí. I'm sure somewhere on the front line, a Ukrainian platoon has captured a trench line. The Ukrainian company has fought their way through to a piece of critical terrain. But everything that they're capturing is still in the gray crumple zone of the Russian defenses. That area of flexible defense designed to absorb a Ukrainian attack. They haven't reached the first primary defensive line of a Russian defensive network that has three major defensive lines. And what they don't say, I mean, yes, we get the telegram channels, we get, the Ukrainians advancing here, taking three buildings here, taking something here. But for the most part, after they file that report, what they don't say is that the Russians immediately hit those Ukrainian troops with glide bombs, 500-kilogram glide bombs, with artillery, with the TOS 1 and TOS 2 flamethrower system, thermobaric weaponry that literally sucks the lungs out of its victims, and slaughters the Ukrainians that are there, making the people that have occupied that territory either die, they get wounded, or they have to retreat. Můžeš tam prestať stáť jak také hovno? Kriste, pane. Prečo tam stojí jak také hovno? Takže tam pekne sere. Ukrainians are achieving nothing other than massive death and destruction. Any territory they gain is usually given back to the Russians, or is so useless in the overall scheme of things that Russia says, keep it for now, we'll just kill you tomorrow. Well, clearly the nations are saying they want to support Zelensky, and there's efforts underway to get more military support to Zelensky. The problem is there's just not enough military equipment, and Ukraine's run out of trained manpower. The Ukrainian army today is the strongest it's going to be. It will never be as strong as it is today. Today they're going to lose 800 to 1,000 soldiers dead on the battlefield, another 2,000 soldiers wounded. Those soldiers can't be replaced with trained manpower. So tomorrow Ukraine will be weaker. Tomorrow Ukraine will be as strong as it will ever be, because the day after that it's going to get weaker. And every day that follows, Ukrainian army is going to get weaker and weaker and weaker, and there's nothing Zelensky can do to change that reality. So he's confronted with the fact that sooner rather than later, the Ukrainian military is going to collapse in the face of a superior Russian military force. And so yes, there is desperation right now. He's desperate to get international intervention. And this is why he's, demanding to become part of NATO. He wants to get that Article 5 protection, but NATO is not willing to commit suicide for Ukraine. And this is the biggest, not the biggest, because I have zero sympathy for Zelensky, but you do have to feel for a man who is responsible for the destruction of his nation. Kam vybehol ten pičus? Prečo tam vybehol?
Proč se tam vyběhl posadit? Ježiši Kriste. Now he's waking up to the fact that it's over. There's nothing he can do to resolve the situation. He will forever go down in history as the man who destroyed Ukraine. You know, I have to ask Zelensky to recheck his chronology. I remember that at the Ramstein contact group in Ukraine contact group that was held in Ramstein, Germany back in October, General Zaluzhny said, if you want us to carry out a counteroffensive, we need hundreds of tanks, hundreds of infantry fighting vehicles, hundreds of artillery pieces, unlimited ammunition, aircraft, everything. And then in the months that followed, you know, NATO struggled on whether or not they were going to provide the Leopard tanks, the Martyrs, et cetera. But you know, it began in October. But even if the equipment had been provided instantly, you'd still have to train the people on this equipment, et cetera, so that the earliest this offensive could have began would have been in March or April, but the weather, the rescue pizza, the muddy season is there, so you can't do the offensive until the weather clears up. So Zelensky is lying, straight up lying. Because the other thing is that once the Russians began their partial mobilization back in October, similar time frame, they immediately began digging these networks. These trench systems were dug and prepared over the fall and early winter and fully manned with trained personnel by spring. So at no time was there a situation where Zelensky was sitting on a potent counterattacking force when the Russians had no defensive capability. The Russians have always had a defensive capability. Zelensky has only recently acquired a counterattack force. And so again, this is political spinning. It has nothing to do with reality. Ukraine has been talking up for some time now about the potential of a nuclear catastrophe if they have to use a nuclear power plant in the vain effort to get the international community to intervene, to come in and take control of the plant, to create a demilitarized zone around it, under the belief that those international parties who created this international zone would be comprised of people from nations who recognized Ukraine as the rightful sovereign of this territory. Therefore, this territory will become Ukrainian. And that's what the Ukrainians want. They want to kick the Russians out and get this back. Russia's not playing that game. Russia will not yield. This territory is not legally, from the Russian perspective, constitutional.
situation right now where he's losing, and you can't spin your way out of this reality. The reality is, Ukraine has lost this war, and the only hope Ukraine has is international intervention. And this whole concept of attacking Zaporizhzhia, the Russians blowing it up, the Russians planting a false flag from Ukraine, has been Ukrainian propaganda. It will never happen, and the reason why is that Ukraine could never get away with it. To create a nuclear incident is the most easily forensically investigated. Takže to mávate. Hey, 76. Get up to any trouble, you be sure to bring me.
Pić. Zmeny są.
Nič. Incident imaginable. Once you put radioactive particles on the ground, science kicks in, and you'll be able to trace the particles back to the point of origin. You can't hide where it came from. It just Čo je švédstka? Čo? Čo sa deje švédstka? Bol som na kúpalisku. To je bieda švédstka. Je čas, idem hrať. Idem na to. Si pripravený? Čo? Si pripravený, či není si? To je to bieda, no, je to bieda. Čo sa nepýtam. Zdalo sa mi, že dneska opäť ráno búchal. Veľká bieda. Čo sa dalo čakať? Čo šnípeš kokain? Mám v týme Guty Ruiho. Guty Rui. A Elf Lientie. Labuncel. Ako Labuncel, keď voláte zahrá. Proti mne má jeden nick, volá sa, že Spartan Texas. Myslíš, že je to Čech? No, čo to je za hovno? Tak Čech či hovno? Ale podľa mňa zaostalý človek. Spartan Texas. Ako ľudia sú strašne zaostalí, sa ešte pána. Jeho ťa to potrebujem odísť z tejto planety, kokoto. Akokoľvek to bude horšie, akokoľvek to bude ešte horšia rasa, aspoň to bude iná rasa. Ak sa narodím naspäť... Hovoríš teraz. Ak sa narodím... Nie, to si unavený z toho istého. To môže kto isté šúpať jednu ženu. Radšej budem šúpať škarčiu ženu, ale inú. To není podľa mňa to isté. No je to isté. Ako reálne, keby som si mal vybrať, že jednu ženu som šúpal 5 rokov, každý týždeň raz, povedzme, a teraz si môžem vybrať, že budem šúpať inú, je o niečo škarčie, má povedzme o 5 kg viacej, radšej budem šúpať tú, ktorá škarčie, má o 5 kg viacej. Proste niečo iné. To je už demencia, tí ľudia, to je zaostalosť.
Ja už nič nemôžem robiť, mňa nič nebaví. Ja celý deň sledujem a stresujem, ako sa ukazujú ľuďom. To, aký čas som sa dostal, to je strašné. Tak to je robota, vieš, tak robota je taká. Nie, takáto nebola robota. To som mohol robiť aj iné veci. Toto mi nedá robiť, to nie je robota. Ja s tým nič nespravím. Toto je beznádejné prizeranie sa niečomu, čo nedokáže zmeniť. Tuposti ľudí. A robota bola, keď som dokázal zmeniť, že som došiel tu po krk a som ho poslal do prdele. Dokázal som robiť zmenu. Pretože s týmto nespravím nič. Sa nedá fixnúť. Lebo ak ich zabránim chodiť, tak to bude ešte horšie, lebo tu budú chodiť. Jedna fašierka zmizla. Možno už nie je medzi nami. Odleteli 2 fašierky, prišla jedna. Aspoň keby som mal lieky, ty kokos, to mi zabránia robiť si z toho starosti. Ale ani to mi pigo nevybaviť. Talgit to aj nemám. Talgit ti pomáha? Talgit pomáha, samozrejme. Tam je opium, som mi to vysvetloval niekoľkokrát. Talgit je ťažký liek na bolesť. Tam je opium. Opium ti zabráni myslieť, zabráni mozgu fungovať do istej miery. On ti zabráni, aby ti mozog pracoval do istej miery. Dokážeš robiť len základné funkcie. Dokážeš vykonávať. Nie tieto vysokofrekvenčné ťahy, ktoré robím vo svojom mozgu non-stop. Bože, to je strašné. To je to, aby sa dožiť. Chápem. Existuje. Teraz si proti tupému násusovi, toto vyhráš na 100%. Násusova nevyhrajú zápasy. To sú kokoti, ktorí nevedia o 20 minúty dominovať. To sú kokoti, ktorí čakajú na 30 minútu, si myslia, že násus je late game šampión. Dementi. Proti Neptunovi. Je proti tebe Nasus, sú automaticky 4, na to by vyhrali 4 a ešte je tu aj Pike, si proti Pikeovi a Nasusovi. Ak toto vyhrajú, tak musíme v týme niečo neskutočne zaostávať. Lebo reálne sú traja. Sú traja, Pike nespraví v živote ani hovno, Nasus nespraví ani hovno. Sú traja. To by ten Draven musel byť. Ja idem pozrieť, profesor. Čítam mi šanca, že môže vyhrať. Či Draven, Nocturne alebo Azier sú nejakí makači z KDA 20 kg, 2 smrti, alebo 3 alebo 5 zo 20-30 zápasov a aké sú tie šance. Oni samozrejme, že môžu vyhrať. Pokiaľ majú makača. No. Jeden kokot, druhý kokot. Tí zvyšní traja sú totálne kokoty. Azier je najväčšia zberba, ten nevie ani zaťahať, Draven fučí z posledného, ten má 37% win rate. Nocturne, to je neznáma železná dvojka. V cold streaku. Má 4 zápasy, 4 prehry. Wow. Čo sa asi stane v tom zápase? Jediná šanca, ak môžeš prehrať, že to niekto afkne. Aj tak to budú problémy prehrať. Azier už dostal bombu.
Však to sa dalo čakať, teraz je má 0% win rate. Tu má zase boss, ja neviem, prečo to boss robí, ja to úplne presne viem. Ja viem, prečo ti dáva toľko veľa výher, lebo ma chce do toho zase namočiť. Chce ma namočiť do tejto kokotiny. Teraz mi to doplo, keď som že prečo dá Fúzovi také víry? Prečo ja budete totálnym kokotom? Lebo ma chce namočiť. Chcel by som si myslel teraz, že však to sa dá, môže sa niečo zmenilo, poďme to otestovať znova. No veľká piča, boss, veľká piča. Zabudni. Ako som dement, ale nie až taký dement, aby si skočil na túto úplne obvious pascu. Takže kľudne daj Fúzovi miliardu výhier, by to úplne jedno. Za chvíľu začneš behať Fúz, lebo si pochopil, že ma do toho nemočí. Ani náhodou, ani slovo nemusím dávať. Toto nepustím ani náhodou. A to nepotrebujem ani slovo. Túto kokotinu tupú, tí kokos. Ako som povedal, pokiaľ nepridajú nejaké veci, pokiaľ nerobia nejakú zásadnú zmenu, ktorú budem chcieť testovať, skin, alebo čokoľvek, niečo, nejakú kokotinu, tak sa nikam do tejto kokotiny sa ani nehne. Lebo ja presne viem, čo to je. Lebo boss to nerozumie tomu, lebo ja sa znova predstavujem, OK, by som to drop tým, by som bol. Ja by som bol s tým Pajkom a s tým Nasusom. Keby som bol midlaner a keby som bol top laner s tým tupým Azirom. No, geniálne. Vyhrali. A vôbec ani ma to nebaví, ma to neťahá. Ako reálne ma to neťahá, neviem, prečo si boss myslel, že ma to namočí. Vôbec ma to neťahá na žiadnej úrovni. Možno som len paranoidný, možno to nie je ten cieľ. A v každom prípade to úplne smrdí bossovou záľudnosťou. Úplne z toho ide. Tá pasca na myši, tá pasca na potkanom. Draven sa už vyparil ako hovno, Pike. Pike sa pustí do ako kokot. Úplne jebnutý proste, úplne mŕtvomozog. To je niečo neskutočné. Je to presne podľa predpokladov. Akurát Fú sa nechá rozdrtiť ako malá slepica. Ale to zvykne robiť. Počúvam bubák, prestan tam stáť na tej lište. Chod dole na ten balkón, teraz keď si došiel. Chod dole na ten balkón. A v kľude, potichu, tam relaxuj. A dúfam, že tučník nebude búchať. Z prevencie. Dúfam, že išiel niekde von opíjať sa aj piatok. Gaštančiť. Gaštančiť. Ja musím pracovať na tom, ako sa s tým vyrovnať, ako to pustiť z hlavy. To je niečo podobné, ako som sa snažil namotivovať na Ligu kokotov. Keď sa mi podarilo namotivovať na Ligu kokotov, že som to zapol nakoniec po týždni dvoch, možno nájdem cestu, ako sa s tým vyrovnať, aj ma to úplne nežralo. Bo tí ľudia mi nič nemôžu, ja stále neviem, prečo stresujú, oni mi nič nemôžu. Oni nič nemôžu. Ale to není o tom, že mne niečo môže, sa nebojím o seba, to je stále to isté. Ja sa bojím o tých šmakov, čo tí kokotiny sú schopní spraviť. Dať nejaké pasce alebo jedovaté jedlo. Toto není to isté ako Liga kokotov, lebo tu nejde o mňa. Sa nebojím o seba, mne nič nemôžu. Ale čo ich napadne? Na šmakov, toto je to. Nikdy nevieš. Možno zbytočný stres, možno nenapadne nič. A čo? Ja poznám ľudí. Ľudia majú svoju trpezlivosť. Keď naplníš ten pohár, možno nie sú aké, možno zase ich súdim podľa seba. Ľudia sú kokoti, oni sa boja aj piče. Oni sa boja, že ak začnú otrávať holuby alebo strieľať po nich alebo niečo. Ja to brutálne obráti proti nim, oni sú úplne vysratí podľa mňa. Oni sú vysratí zo zákonom. Bo to nie je dovolené. Je dovolené chodiť a zabíjať vtáky. Aspoň si myslím, možno som mýlil. Ale niekde som čítal, že aj v ranu, keď zabiješ, že to je problém. Len ten sa executal, furt sa nedobehol toho pičusa. Spartakusa. Gurmiciu si tam prestan stresovať. Ty sa vrát na svoje miesto, lebo ti budem vypračiť kožuch.
A poriadne masne. Pomale, ešte si to zapraší. Vy dva tam prestaňte vydávať tie zvuky do piče. Jedno ľudé úplne najviac. Nemal som tu dovoliť mať 2 párom vajcia. To je brutálne neukontrolovateľná situácia. Ešte vďaka pánu nakoniec, že sa Šeďochovi nenarodili. Bo Šeďoch sa aj tak chodí ten pičus. Keby tu mal ešte mladé, tak bol úplný koniec. A tak neviem, čo stresujem. Tak mám to dôvod, Tučko sa začal búchať, začal stresovať. Spôsobil mi stres a nepohodu. A dobre, dneska už sem neprišlo. Už tu bola oveľa menšie zoskupenie. Ako až teraz ku koncu začali byť problémy. Celý deň to bolo relatívne na úzde. Osobne si dali jedlo a negrupovali sa tu okolo obeda. Čo je dôležité, sú negrupovali okolo obeda. Osobne si dali svoju várku. No áno, oni bojujú teraz s násusom, oni bojujú s násusom v tej 10. minúte, keď začína chytať tie spajky. Oni bojujú s násusom okolo 20. Lebo hovorí, to je umelá informácia, že necháš násusa samého dávať miliónov, dávaš mu, že to je problém. Nie je to problém. Toto je problém. Keď chodia na 10. minúte na násusa a začnú mu dávať fragy. Toto je problém. Proste násusa môžeš úplne v kľude ignorovať. Pokiaľ mu nedáte killy, mu kľudne môže zničiť 2-3 veže sám. Pokiaľ mu nedáte killy, tej 25. minúte ho zredukujete. Pokiaľ mu nedáte killy. No ale teraz ste mu dali 2-0-3, no tak to už bude smrdieť. No to na mojich zápasoch vidím. Nás sa kľudne môže ignorovať. Úplne kľudne. A ľudia nechápu jednu vec, on má svoje kvečko, lenže to kvečko dáš ty na jedného. Ak zabije jedného a skape, tak to nikam neposúva. Väčšinou v mojich zápasoch, keď bol tučný, nažratý z minionov a z 2-3 veží, vždy zabili iba jedného a skapel. To nikam neposúva. No nikomu to neposunulo, tie zápasy nám sú sprehrávali aj tak. Bol problém samozrejme, lebo vždy je problém, ľudia sú kokoti. Ale to nie je, že nasus. To je proste problém, ľudia sú kokoti. Nechcem niečo vyspieť, lebo si povedať šampiónov stopu, ktorý bol oveľa väčší problém ako nasus. Fiori, Riven, Jorik. Takže ľudia majú také moc násrpe z násusa. Jeho sa neoplatí zabíjať, to je neužitočný šampión. Hodí proti nemu rejs a ideme ďalej. Ako oplatí sa ho zabíjať vtedy, ak nemá teleport. Ale pokiaľ má toplane teleport, to sa neoplatí ani sa s tým srať. Počuj, Bubak, môže sa začať naspäť nestoj na tej líšte pre Kristovejami. Je 7:30. Choď z tej líšty preč. Ale tento násus, tento skúša ťahy. Toto je jeden z tých, ktorý má nejaké tie skúsenosti a skúša ťahy. Ale teraz tie ťahy mu nevyšli, pretože sa neuvedomá jednu vec. Dole má kokotov. Nám ide má kokota. Jediné, čo môže vyhrať zápas Nocturne a ten bol mŕtvý. Len tí ľudia, oni sa neuvedomujú isté veci. Zídi z tej líšty, ako vykadil si sa na moju líštu, nepadlo to dole. Dneska za celý deň znova. Maximálne 2 hovna. Maximálne 2 hovna mali reálnu šancu padnúť na kokotov. 2 za celý deň. A kokoti z tohto stresujú.
Bohužiaľ. Tak áno, lebo to je to, čo hovorím, stresujú, lebo keď to pozrieš o 5 dní, tak je to povedzme 5 alebo 5 až 10 eur. To už robí svoju hrbku. Nesluší nám, nenapovídej. Počúvaj, ty skurvený černok, ty ho nechaj napiť sa. Ty ho nechaj napiť sa toho bubáka. Nechaj ho napiť sa. Čo tu robí tento hol? Počkaj, to je bubák, on zoskočil už dolu. Možno nie je doma. Ale asi v piatok, asi sa niekam išiel vyraziť. Možno zomrel. Asi nezomrel, čo? To je moc optimistické uvažovanie. Fuck. Úplne najlepšie riešenie bolo, keby každý jeden z tejto strany bol nejaký môj vojak. Že v každom jednom byte by som mal svojho šmaka. To je bol kľud. Svojho šmaka. To bolo geniálne. Že by sa mi podarilo celú tú stranu odkúpiť a dať svojim šmakom. Alebo že by som vlastnil, že by som miliardár a namiesto toho, aby som tie peniaze nejako inak zainvestoval, že som proste odkúpil celý tento barák za nejaké brutálne drahé peniaze, že by nemohli povedať nie. Že by som im dal dvojnásobok trhovej ceny. A že by som odkúpil celú túto jednu stranu. Len preto, aby som mal pokoj. A mohol by som ten byt nechal prázdny, to už mi je úplne jedno. To je to, čo by som spravil. By som dal každému dvojnásobok za ten byt. Som zvedavý, kto by povedal nie na dvojnásobok trhovej ceny. Určite, možno by sa našli, kto je, ale pochybujem. Tí ľudia nelipnú na svojich bytoch. Ako reálne, keď si zoberiem, že tam príklad má hodnotu 100 000 eur, ja mu poviem, že mu dám 200 000, by som bol zvedavý, či povedali nie. Keby som im dal dvojnásobok. Všetkých by si mal pod palcom okrem suseda z priateľov. Že ten by si moc hovoril nie. Že on nepredá nič. Ja sa pozrieť, či Hulk už sa nedá dostať. Nie, ja musím to nejako začať brať. Musím sa nejako namotivovať, musím sa nejako zbaviť tohto stresu, tejto nepohody. To je iná šanca. Tak sa to nedá. Takže Hulk stále nie je. Nič, asi budem musieť prejsť na mutanta. Alebo skúsiť niečo úplne nové. Idem pozrieť niečo z Brusu nové. Gainej. Možno nájdem niečo podobné ako Hulk, čo je masné, nejaké pochybujem. Ale však prečo to bude dať šancu znova. OK, čo by som chcel teoreticky vyskúšať? Poviem, že to musí byť vyrobené v Kanade alebo niekde. Jak to nebude fungovať vôbec.
Ja neviem prečo, tieto európske štáty sú také podradné. Kompala. Bože, Bubák, ty si kokot. Teraz naháňaš Pelenderka juniora. Naháňaš fašírku. Naháňaš fašírku, lebo si jebu. Royal nás. Royal. Nič nie je skladom, ty kokos. A ja viem, prečo nič nie je skladom. Jasno. Kvôli Ukrajine. Oni určite na to dovážajú. Bože. Nejakú pšenicu alebo niečo takéto. To bude všetko Ukrajina. Ukrajinský konflikt to spôsobuje. Ukrajinský konflikt nám pekne závaril. Peknú tlačenku. Neviem, čo spraviť. Poďme si otvoriť čipsy aspoň. A si kúsok várky. Mamut. USM. Maslo, fuel, anabolik. Nič. Ale to všetko je vypredané kvôli Ukrajine. Aj na tie ceny, ty kokos. Čo sa stalo s tými cenami? Ceny išli hore kvôli Ukrajine. To je prdeli. Tie ceny išli o 30 až 50% hore. Ty kokos, to sú ceny. Badass. Aj badass stojí skoro 70 €. Ty kokos. To sú ceny. To je koniec. Neviem, čo si počneme. Potrebujem nájsť nejaké riešenie. Neviem síce aké. Ale v prvom si potrebujem dať tie čipsy aspoň pár. Potrebujem niečo tuhé si dať. Ináč budem mať ešte väčšie problémy, ako mám. Vieš, asi ostaneme pri onom. Pri mutantovi. Nič lepšie ako mutant nezoženieme. A na mutanta píšu tiež, že bol vyrobený v Kanade. To je jediné riešenie. Dobre, môj zlatý, dobré. Ale to nie je náš najväčší problém. Všetci vieme, čo je náš najväčší problém, ľudia. Čo je náš najväčší problém? Ľudia, ktorí bojujú proti zvieratám tvrdo a rázne. To nefixneme, ale... Sú tu veci,
Až takého obrieho gurmana nemáme v tých keškách. To si budeme klamať. Takého obráta nemám. Keške nemáme. O koľko išiel hore mutant? €10. Roz. Ako ľudia sú strašne zaostalá rasa. Tu to presne vidím. Proste oni to, na čom im záleží, im vždy záleží na najviac nepodstatných veciach. Má dobrú chuť. Musím pochváliť aj uzáver. Dobre sa zatvára. Lebo na týchto veciach stojí a padá gainer. Aj mal dobrú chuť, aby sa uzáver dobre zatvára. Kriste, pane, dokedy tu budeme medzi nimi? Bude to depresívne. To je to, čo som hovoril nedávno. Oni jediné, čo riešia, je, aby sa to rozpúšťalo, aby to malo dobrú chuť. A samozrejme malo dobrý uzáver. Ale efekt? Nazývam efekt. Aby to dobre chutilo, dobre sa rozpúšťalo a dobre sa zatváralo. Ja sa nečudujem, že vyrábajú na piču tie veci. Lebo im jediné, čo stačí, dať geniálnu chuť, geniálnu rozpustnosť a ľudia sú... Lebo tí ľudia sa nevedomujú. Oni budú priberať z toho jedla, čo jedia. A toto je len doslova, asi budú mysleť, že je to z gainera. To je nič. Ale oni si to kúpujú ako chuťovečku, vieš, na chuť. Je mi to úplne jasné. To je, keď si ty kúpiš nápoj, alebo tak, oni to tak berú. Ale že si nekúpem nápoj kvôli chuti, ja si ho kúpem kvôli efektivite, ktorú si myslím, že má. A kto vie, či ju má? Sa spolieham na to, že niečo má. Ja viem. Aj keď nejaký má, tým, že to tak často používaš, podľa mňa, ty si telo na to zvykne. Už to s tebou nič nerobí viac menej nejako, ale keď to nemáš, tak cítiš deficit. Ale musím si jeden dávať pred cvičením. Sa mi zdá, že sa mi ľahšie odsypalo, lebo som si ho zabudol dať jeden, dal som si ho pred cvičením až. Sa mi zdá, že to išlo o niečo ľahšie. O niečo, nie o veľa, ale sa mi zdá, predsa len som tých 90 klikov, že to vytočil ľahšie ako minulé. Tučka nie je doma. By som sa stalo, že nie je doma. Do krvných časov som sa namočil. A ostatní aj tak skoro nemočili. Ešte mať ročné časy minimálne 3 mesiace.
Lebo tento proces šmakov už nezastavím. Som schopný zastaviť len ďalšie procesy šmakov. Jediné, čo môžem dúfať, je, že šmaci nenarodia, ako sa nenarodili tí. A potom beriem vajcia. Znova beriem vajcia, tvrdo a rázne. Minimálne pol roka beriem vajcia, minimálne, nie celý rok. Uvidíme, ale je to beda. Ste ich zabili a neviem, čo ste spravili, ale oni vám ničia inhibitor. Asi vás zabili potom barónom, že ste tam nechali nachytať. Je tu ešte čo je taký tichý? Tam to se hrám do piče. Co ti povím, už nejsem volná. Čo nie si? Čo nie si? Volná. Smutná žena fašiaka neprišla domov. No, protože už nejsem volná a ty nejsi sám. Jedna fašiaka, že sa medzi nami. Čo ste na čo zmyslí o sebe? Jsem volná a ty nejsi sám. Tak ja nerozumiem tomu jazyku kokota. Ale rozumiem tomu, ešte aj vy pekne pričísovia. Kde je Černoch? Černoch odletel?
Na co si čo myslel o sebe, ja to neviem. No, Kde je vlastne Černoch? Kam išiel ten Sindibad? To som ešte mal čipsy, no. máme aj to prehrané túto hru. Teraz by ste ukončili zápas, keby auto atakovali všetci Nexus. To sa to točí. Tam dole je Černoch. To je za zápas to. Red team has slain Baron Nashor. MF vymúkal od toho dráka tým pičusom. To sú tu pohlavci, tí ľudia. Oni to mohli vyhrať na tomto mieste. Keby namiesto toho dráka rotovali ten mid, aby to vyhrali. Pozrite to, co to je presne ľudská rasa. Úplne tupace hostal rasa, ktorá vôbec jediné, čo ich trápi, sú draci. Teraz sú prehajú kolene. Ak prehajú, prehali kvôli drakovi. Čo si myslím, že prehajú, tí kokoti. Takže prehali kvôli drakovi. To je klasika, to je štandard. Kto my? Nie, ale druhý tým prehali kvôli drakovi. A ten zápas vyhrali, keby tam na tom mieste nedávali draka. A to sú príliš prostí. No i teraz idú bojovať bez teba, tí kokoti. Im to úplne práši mozgu tým ľuďom. Toto je zápas píču, sledovej ako sa na tom timeri. No iní by to dajú dole. Ty poviem, že potom skápu a prehali zápas. Už ten dávam to je kokot. Takže to ľudia sú úplne mimo reality.
Ako som povedal, títo ľudia si nič nevedomí. To, čo je dôležitejšie, je, že fašírka zmizla. Red team's turret has been destroyed. Ako som povedal, ich pochovali kolchotské píky. A hlavne ich pochovala ich neandertalizácia. Pojali zápaskové drákové. Ako som povedal. Ja neviem, čo mohol dostať fanšírku. Isté, páne, čo mohol dostať fanšírku. To je šít. Ideme si dať ešte jednu partiu. Idem na mid. Ako by Tito povedal, že vítaj z mid. Asi.
Já jsem, že Černohůž je Pelendek junior na že já se snaží vytlačiť podľa všetkého. Neviem, prečo Pelendek junior vyšiel. Prečo nedostal zašitý vnútri. Ako očite Pelendekovi juniorovi, prečo vyšiel. Asi hľada fašírku. No. Už pochopil si, že fašírka už skončila. Fašírka už nie. Dobre, či ešte niekedy uvidíme fašírku. Dobre. Ja si myslím, že nie. Som nevidel, dneska som nevidel takisto Pelendeka. Kto vie, či vidíme Pelendeka? Pochyba. A tak musíš byť na dvom svete dementov. Neuvidím ani Pelendeka, ani fašírku. Bezmocný piči sú na svete dementov sme. To je všetko, bezmocný piči sú na svete dementov. Ešte raz nič menej. Kto to pristal? A kto pristal? To vyzerá ako fašírka. To je fašírka. Kde si bol? To je fašírka. Chodím späť domov, fašírka. Že fašírku ešte uvidíme. No. A fašírka už je domov. A som sa to javilo, že ide domov. Prečo nejde domov? Kam odletel zas?
už došiel, už je doma. Fašírka, rýchlo zídi z tej lišty, chod sa zašiť. Chod sa zašiť, fašírka, pekaj z toho rány. Ide zbadať, piču sa, fašírka už sa beží zašiť doma. A fašírka už zašiel do svojej diery. Že fašírka je doma tiež. Neviem, kde bol celý čas. Prezidentka mala zavolať premiérovi Odorovi. Ako ja sa nečudám, že Fico má vždy najviac hlasov, lebo dneska keď som ho počul komunikovať, to nie je tupec, on vie komunikovať. Podľa nás Ficovi zase nemá problém pokecať. Aj pokecať s ľuďmi je veľký problém, to nejde. To nevieme, či by si si vedel, či nevedel. No bajme sa o pokecaní. Vedeli sa s ním pokecať. Nevieme. No to vieme. To vidíš podľa toho, ako sa ten človek vyjadruje, aké má reakcie. Že vyjde na Ficovi, že nie je spomalený. Keby si chcel pokecať, samozrejme. Keby si nechcel pokecať, tak to je niečo iné. Hovorím, že keby obidve strany súhlasili s pokecaním si, tak by sa dalo pokecať. Na čo sme sa zastavili a nezhodli, asi by to začalo na slove názor, odtiaľ by to špiclovalo. Ale pointa je, že sú ľudia, s ktorými sa nedá ani pokecať. A ja neviem, čo tí ľudia majú zo slov názor. Dneska rozmýšľam a dlho nad tým rozmýšľam, neviem, či rozhodne tento rebus. Danko hovorí futbal ako fotbal. A teraz rozmýšľam že kto je ten dement? Ako to má volať? Futbal alebo fotbal? A ja si myslím, že futbal. A možno sa mýlim, on to môže byť futbal. Kto je? To je taká vec, to je niečo podobné ako, neviem, že to nemá správne riešenie. To sú tie veci. Ty si bol iba zvyknutý na nejaký názov, ale znova, tie názvy vytvorili ľudia. Tie kokotiny povedali ľudia, no takže Takže nikto z nás nie je dement v podstate, no. Každý to môže volať ako chce, lebo tu nevieš, čo je správne. To nie je také jasné, ako že pojedanie mesa je zlé, zabíjanie živočíchov je zlé, pokiaľ môže žiť inak. Toto je taká vec, že futbal. Rozumieme sa. To nemáš ako zistiť, to sa nedá zistiť, to vytvorili ľudia. To môžeš to volať aj fitbal, to je úplne, no. Volaj to ako chceš, to má jedno. No iba hovorím, že to nemá správne riešenie, to není 1 plus 1. To sa nedá určiť. Iba to, že na to nie som zvyknutý, že to niekto volá futbal. Lebo ja to volám z anglického football. Right? A to ide skôr do toho U. Futbal je po anglicky a fotbal je po slovensky. Ale Danko je strašne jednoduchý. S Dankom by bol problém si napríklad pokecať. Z neho to úplne ide. Strašne jednoduchý šmak. A strašne sme všetci zostali týkovi aj Danko. Ja som nespoznal, že to je on. Vôbec sa ho nepodobal. Tučné, leskutočné. Hlava sa mu celá zmenila. A tak aj mne sa zmenila celá hlava, keď sa porovnám 10 rokov dozadu. Už nemám takú mladú, ako som mal 10 rokov dozadu na tých videách. Už ju mám takú chudú, rozdrtenú. Áno, tak to je z jedla hlavne. Hlavne z jedla. Chudá, rozdrtená. Ale to je aj starobol, to nebude len z jedla, to je aj starobol. Máš chudú rozdrtenú hlavu. Lebo to je...
Vrásky sa mi pridali samozrejme. Biele vlasy sa naštosovali. Strašné časy došli, strašné časy. Neviem, čo si počúvam vôbec. Ja sa musím nejako vyjebať z tejto biedy, do ktorej som sa namočil. Nerátal som s ľudským koeficientom. Úplne som zabudol na ľudský koeficient. Úplne som zabudol, ako ľuďom neskutočne vádia zvieratá, hlavne holuby. Úplne som na to zabudol. Vôbec som nezarátal od toho koeficientu. Jediné, čo som zarátal, je to, že dokážem spraviť, aby ich nezabili vrany ani žiadne vtáky na balkóne. Ale zabudol som o ľudský koeficient. Ten dokážem fixnúť. Ak si týpek zoberie brokovnicu a začne ho tam práskať, to dokážem fixnúť. Kým tam dojdem, tak ich rozpráskam. Jak som bol zabudnúť ľudský koeficient? Fuck. No nič, toto budú asi jedným, ak dovolím narodiť holuby, niekedy ešte tak maximálne 2 za rok. Alebo s odstupom pol roka, v jednom pol roku 2, v lete 2 povedzme, pred zimou 2. A už to v živote nebude môcť byť viacej ako 2 v polročnom období. To sa nedá utiahnuť. Lebo tu ide o to, že tu potom sú ďalší šmaci, ďalší 2. Lebo rozdiel, či tu je jeden pár holubov, ktorý sa zdržiava, 2, alebo či sú tu 4. To je brutálny rozdiel. Lebo oni sa potom naháňajú, oni sa bijú, oni lietajú za sebou a to spôsobuje práve tú chaotickú situáciu, kde na seba upozorňujú. Toto bohužiaľ musí skončiť, takže... 30 seconds until minions spawn. Veľmi ťažké časy. A práve preto, že neviem riešiť túto situáciu, nikto nevyrieši môj prospech. A nie, že prospech, moju spokojnosť. Zostalo také situácie, že ma to už nebaví ani žiť, lebo to neviem ako fixnúť. Ak budem mať neskutočne žrať, že budem musieť jedných holubov poslať preč. Minions have spawned. A možno neodídu aj tak. Ale budem neskutočne, že to je depresia. Ale prekerná situácia, prekerná. Úplne divné sny som, ale úplne som mal drsný sen. Som mi podal odchytiť nejakého strašne nebezpečného zabijaka, ktorý mi hrozil, že ma úplne vydatí. Úplne som sa obál, úplne veľký nebezpečný tvor. Systém, aký by to bol boss v nejakej malej osobe. A podal som ho chytiť do mikrovlnky. A som ho tam mohol upiecť, on sa odtiaľ nevedel dostať. Sny sú divné. Nepiekol si ho? A ja som ho odtiaľ nechal, neupiekol som ho, nechal som ho odtiaľ odísť preč v podstate. Nedržal som tú mikrovlnku, aby sa odtiaľ nemohol dostať, odišiel som preč z tej miestnosti. A odišiel odtiaľ. To sa nedá vysvetliť proste, to bol neskutočný, to bol veľmi nebezpečný, to sa nedá ani povedať, ten sen, v akom som bol. Proste to bol brutálne nebezpečný nejaký človek, alebo čo to bolo, ktorý mal neskutočnú moc, ktorý ma úplne jednoznačne rozdrví, ak ho nerozdrvím ako prvý. Proste úplne horová... Ty nakoniec nerozdrvil, ty si ho pustil. No veď, ale nerozdrvil, lebo som sa bohužiaľ asi zobudil, kým to stihol spraviť. Proste ja som odchytil brutálne nebezpečného zabíjackého tvora, ktorého som sa neskutočne bál a ktorý som vedel, že na ktorého nemám a ktorý som vedel, že keď ho odchytím, že ho už tu nemôžem pustiť z rúk. Ten pocit, aký som mal v tom sne, to nebezpečenstvo, ten strach, ty kokos brutálny. A aj tak som ho nechal, nech odíde. To sa nedá pochopiť. Ten pocit, že konečne ho môžem spieť, konečne uvidím, ako tam kričí, ako tam fúni spôsobné, ja som safe.
A nenechal som ho tam spiecť. Ako tieto sny sú masné, no toho masný som. Ako som sa snažil dostať nebezpečného tvora. Pičina, keď som ho dostal, neviem ako. A ako sa dostal tej mikrovlnky. A znova divný sen mikrovlnka. Asi sa museli byť nejakí malí šmaci, nejakí liliputáni, nejakí asi vojačikovia gumení sme boli, alebo či nejakí mikroľudia. Oj, sny sú divné. Asi sa dokopy dalo tie hory, ktoré som pozeral, Čaky alebo niečo. Vás len muselo v mozgu strašne veľa vecí spojiť dokopy. Typujem, že Čaky tam zohral svoju rolu. Ale ten pocit, aký som mal, tú bezvýchodiskovú situáciu, ten strach, ktorý som vedel, že som skončil, že nemám šancu, že to je brutálny psychopat, ktorý ma úplne rozreže na pader. Že mi bude robiť brutálne zlé veci a nezastavím to. Ja som ho aj tak nechal odísť z tej mikrovlnky. Ja nerozumiem ani sám sebe. Mohol som ho tam v kľude spiecť. Stačilo držať tie dvere. Aby ich nemohol otvoriť znútra. Bohužiaľ. Ste tak dosral strašne, že ty si ani neudržal tie dvere. No ja som odišiel odtiaľ preč. A kam si utekal? Ja som odišiel preč. Ja som mu dal... Neviem, čo som si myslel. Asi som si myslel, že... to bude už OK, snad sa to nejako už spečie aj sám. Ja neviem, čo som si myslel. Možno som nechcel počuť to skúvinanie. Možno som nechcel vidieť, ako sa tam speká. Možno to boli, mikrovlnka, vidíš, no. Možno som myslel, že odtiaľ už nevíde. Možno som mu chcel dať šancu, aby sa zachránil. Ja neviem, čo som mal v tej kotrbe. Bol si mu šancu. No, asi ja. No keď čo by fús tam luxuje. Tak to sú tí luxiaci, no. Ja som ich veľa dovolná, to je jasné. Ten skončil. Čo? Zia, to je tiež pičus. Šimečka láka voličov videom s Ficom, ako klikuje v daždi. Netradičná taktika, ktorá vás šokuje. Ukáž, Fico klikuje v daždi. Fico je mazec. Klikuje. Čo za kokotine mi to dalo? Je to progresívne Slovensko, si z neho vypičil. Jasno. Mi to jasno.
Ako robí z Koránu kliky v daždi. A snímka sa okamžite stala virálna. On už kliky robí, čo ty? Rob 5 klikov, nie týchto. A keby som bol zvedavý, či by vôbec oni robili hen takých klikov. Ako takýchto ľudí milujem, alebo ja to poznám. Nerobia to isté, my sa tiež púšťajú ako strašné, zlé technické odsýpa. Nie sú kliky ako kliky, pomôžte nám prosím rozšíriť toto video. Záleží na každom hlase. Ako tie kliky, ktoré si naložil, ja proti nim nič nemám. On si naložil ťažké kliky, celkom solidne ťažké. S veľkým rozpätím, neviem, čo sa im nezdá, ne, takto sú ľudia. Len také kliky by som si nenaložil, to je zbytočne komplikované. Keď je 20, tak je 30. Fico sme sa spýtali, či videl video ex-ministra vnútra, či príjma pozvanie Mikulca do ringu. Pozvanie Mikulca do ringu. Video politici začali klikovať, pozvanie Fica. Keď je 22, tak je 30. A toto progresívne Slovensko, to sú tiež pičisové. Ako tie progresívne Slovensko, ak to hovorili, že zlegalizujú drogy. Však ja viem, že je to zlé, ale tak keď chce si šňupnúť, keď si myslí, že mu to robí dobre, nech si šňupne. Malo by sa všetko zlegalizovať. Ako keď to hovorili tí ľudia, keby si to videl to video, tých politikov, tých ľudí, ktorí idú do politiky. Počkaj, ktoré video to bolo? Ja musím ti to si musíš pozrieť, to sa dostaneš. To mal Úrik, to ti kokos. Ale keď si to tak zoberieš, však akože čo aj keby zlegalizuješ, však aj A tam nejde o to, tam nejde o to, ako to hovoril ten človek. Ako vyzeral, ako sa prezentoval. Nejde o to, že chce zlegalizovať, to je ten najväčší problém. Ale to pochopíš, keď to uvidíš. Počkaj, Úrik, ja to potrebujem nájsť. Úrik. Ako sa to volalo? Úrik PS. Áno, toto je to video. Úrik predstavuje šialený volebný program progresívcov. Vážení priatelia, dovolte mi... Ako toto je geniálne. Počkaj, sa ešte raz pozrel. Ty si... Ukáž to. Aby som vám predstavil predvolebný program. Počuješ to? Počuješ to? Ako ste už iste postrehli, najväčším problémom Slovenska sú podľa progresívcov vysoké dôchodky. Povedal to otvorený expert na ekonomiku a sociálne otázky. Vzťahov k ľudím od odkazanosti. Čiže znižiť dôchodky a dať viac na odkazanosť? To hádam nie, tie dôchodky sú podpriemerné. Nie sú práve. Však napokon, seniori sú nepotrební a progresívcov aj tak nevolia. A na obľubovanie mladých im takí treči stačia. Ďalší progresívny problém na Slovensku je málo drog a málo narkomanov. Ako tento najlepší. Odborník progresívneho... Nepačuje nič. Ja viem, ale nebudeš počuť, to musíš pustiť sám. Najlepšie pre Slovensko by totiž aj bolo, keby štát vyfúkol biznis dílerom a vypustil drogy voľne. Že vyfúkuje biznis dílerov. A mládež, aby ich bolo ešte viac. Ak by ste boli poslanec. A samozrejme. Aj za legalizáciu marihuany. Aj za tú, že čo keby sa zlegalizujeme všetky. Toto sú politici. Drogy. Aj do takých debát som bol prístupný. A vyfúkneme biznis. Ale drogy sú zakázané, lebo ľuďom škodia. To je koniec. Škodia. Boli ľahšie príští. Ale keď som raz vyberal, keď si... Ako reálne si kladiem otázku, či to je naozaj realita, či to není to, ako kedy si mi Fús poslal takú iróniu na hľadá sa žena, alebo čo to bolo, zámena manželiek. Ak je toto naozaj realita, ak to nie je spančovaná kokotina, tak to je úplný koniec. Ak toto naozaj bolo, ak to není karikatúra, alebo ako sa to volá, Ty myslíš, že ty to neškodí, že ti to robí dobre, tak viete. Samozrejme, toto naozaj ako ich chcú povedať, že proste normálne seriózne vážne to sú tí ľudia. Všetci ostatní normálni vieme, že drogy nikdy nikomu život nezlepšili a že sú vždy veľkou tragédiou pre daného narkomana
ako aj pre jeho rodinu. No a napokon, tretím najväčším problémom Slovenska po vysokých dôchodkoch a malom množstve narkomanov je pochopiteľne to, že ľudia si nemôžu Že podporujú zmenu pohlavia. On je prostredník vpravo a Lucia Plaváková v strede. Toto musím sa pigovi. Toto ti zlepší náladu. Keď si to mrskneš. Ako tam je prostredník. Prostredník bol môj učiteľ na vysokej škole. On ma učil. Čo to učil? Gréčtinu učil. môžu meniť pohlavie podľa vlastnej identifikácie. Čiže podľa toho, ako sa ráno zobudia. A sú za zmenu pohlavia. Sú za zmenu pohlavia. preto im to treba okamžite umožniť. A to bez zbytočných papierovaček a tak malicherných prekážok, ako je napríklad pohlavie nadelené človeku prírodou. K tomu treba samozrejme... A keď neviem, čo robiť s takými ľuďmi, ktorí sa narodia, povedzme, ako muž a silou mocou chcú byť žena. Ako neviem, ako riešiť, to by chcelo znova strašne dlho dilematizovania, čo s nimi. Čo s nimi sradiš? No lebo tá zmena by mala byť zakázaná, to je istá vec, pretože... Ja si pomôžeš, keď im to zakážeš. O ten nesprávny. Keby niekomu povedal, zakazujem ti byť kokot. OK. Wow. No tak nemusím to zakázať, teda OK, ale nemôžu čakať nejaké výhody, nejakú akceptáciu, nejaké rešpektovanie, rozumieš, o tom sa bavíme, proste, OK, keď chceš byť kokot, tak musíš ale rátať s tým, že ťa nikto nebude rešpektovať, lebo vieš, tí tepločia, títo, oni čakajú na neviem aký rešpekt, neviem akú úctu, ako to, že sa oni nevedia zmeniť, že v ich hlave niečo prasklo, že proste toto nie je normálne, lebo to nie je normálne, proste, a to platí aj pre mňa, ak sa zove niekedy strašne milovný chlapo, začnem šúpať do zadka, lízať penisy, no tak bohužiaľ som kokot, nemôže ma nikto rešpektovať, aby som toho nikoho nechcel. To je ako... Ja si to aspoň uvedomujem, ako mám, a preto je asi nereálne, aby sa to zo mňa niekedy stalo, pretože... Ja neviem, ako... Lebo keď si neuvedomuješ, že aj na tej základnej úrovni, že to normálne nie. Lebo mne to naozaj vypadá, že tí ľudia... Možno si to aj uvedomujú, ale nevedia to prijať proste. Nevedia sa ľudia, keď Vieš, to ťažko, keď ich ovládajú púdy. Čo ti poviem? Chcú žvástať. Chlapi chcú žvástať s chlapmi. Čo spravíš, keď chcú žvástať? No nič, nehovorím, tak ako dole, tak ako nebude sa im zakazovať nič, ale nečakajú oficiálne nejaké výhody, nejaký rešpekt, nejakú úctu, alebo že sa k nim niekto bude dobre správať proste, lebo tam to normálne nie je. No a tí hlúpe, lebo ja by som sa k ním správal normálne relatívne, aby som nejako do nich netoto, Ale ty nemôžeš čakať obyčajného priemerného tupca, heterosexuála, že bude si ho nadšený. Proste to je bohužiaľ. To nemôže ako hovoria oni, že my si zaslúžime neviem čo, sme normálni ľudia, každý je nejaký, na tom nič nie je, no to nie je pravda. Vy proste máte v hlave niečo, vám tam nefunguje tak, ako by malo. Taký je fakt, možno sa mýlim. Ja neviem, možno je to normálne, ja už musím všetko spochybňovať, ale normálne to neexistuje, že nie, pretože vznikli dve pohlavia za istým účelom. No z morálneho hľadiska to v pohode není. Lebo tie dve pohlavia sa majú iba šúpať, preto vznikli dve, aby chlapi šúpali ženy. Takže normálne to nie je. Kvôli tomu sú dve pohlavia, aby chlapi šúpali ženy, aby sa ľudská rasa zachovala. Keby boss chcel jedno pohlavie, tak urobí len mužov. Urobí len jedno pohlavie vtákopiskov, každý by vyzeral rovnako, mal by vtákopiska, šúpali by sa do zadku, mohli sme povedzme všetci mať deti, Vieš si to predstaviť, že vlastne všetci sme chlapi, všetci sa žerieme, z iba jedno pohlavie a my sa rozhodneme, že či teda ja oplodním teba, alebo či Lukino oplodní mňa, ja podľa toho budem mať dieťa.
Hej, keby boss chcel, aby bolo jedno pohlavie, aby neboli tieto konflikty, by to spravil. Rozmýšľam, prečo to spravil takto komplikované, ako to spravil. Lebo keby som teda ja mal tu bod, že by som spravil jedno pohlavie. Jedno. Bez vtákopiskov. Ja by som nebyl vtákopiskov, by som spravil to oplodňovanie podobne ako majú holuby, nejaké, aby to nejako divné šúchanie, aby to stále prešlo. Bez vtákopiskov, keby sa dalo. No samozrejme, že som spravil bez vtákopiskov. Vtákopiskov vyzerajú strašne. No, jak by si to spravil? Vlastne, malo by sa niečo ako vagíny mal každý, ne? A tam by sa zase ako šúchali a tam by bol väčší ten prúd, taký mazec by do teba napraskol, povedzme. Vieš, ako to myslím. Ne? Ale by som to spravil bez toho, nezabúdaj, že teraz si to neviem povedať, ako by som to spravil, lebo nemám tu moc, ale keby som mal tu moc, tak potom by som to vedel spraviť aj oveľa lepšie, bez telesných tekutín a kokotín. Vieš, čo chcem povedať? Tá otázka je teraz bezpredmetná, lebo som len hlúpy človek, ale keby som nebol hlúpy človek, tak by som určite našiel oveľa lepšie riešenie, ako túto boss túto dal. Lebo znova to je riešenie, čo za riešenie, keď aj nevie spraviť ľudí aspoň tak, aby nemali kokotské tvíky, aké majú tí kokoši. Ľudská sa je tak nedokonalá ako hovno. A tu ma zase privádza k tomu, že ak je ľudská sa nedokonalá ako hovno, ako dokonalý je boss, ako veľkú moc potom má on sám, keď vytvorí takéto hovna. Teraz sa pozrieme na ser a naložíme nejaké pakety, už to vidím, ale tá pointa je stále rovnaká. Lebo on aj tak vie, čo si myslíme, to nemusím ani povedať. Vlastne v momente, ako si to myslím, on to vie, takže to už rovno môžem povedať, ne? To už je jedno. Už mám naložené pakety a neobídem toto, čo boss to vie. Vlastne, znova, ako veľmi môže byť masný, pokiaľ spraví takto nedokonalú ľudskú rasu a celkovo spraví nedokonalý systém ako sračka, čo sa tým sleduje. Tak možno, že na to má iné rasy, my sme iba na zábavku. Jedna z možností. A úplne sa vyškia na tom, ako zase im hrablo v mozgu a zase sa to šúpo dve rovnaké pohlavia navzájom. A musí sa spúčiť na tom, že ľudia vynašli 70 pohlaví alebo koľko. 70 pohlaví? Ako mohli ich vymenovať? Neviem si predstaviť 70 pohlaví. Najlepšie povedala jedna americká, že to bola kandidátka na prezidenta. Úhorka má pravdu, problém, že ľudia sú sprostí ako Dudu. Ak sa ja dožijem dôchodku, tak to ti garantujem, že takého dôchodcu ešte nezažili. Najmä ak bude odkazaný na dôchodok a nebude vládať žoby, to pôjde z veda. Ten droger. Čo je za túda? Holy shit. Ako ne. Ako šport nie je taká zábava. Ja keby som mohol vrátiť čas, ja by som sa stal politikom. A keby som mohol vrátiť čas dozadu, teraz, že si pamätám, či si toto všetko pamätám a vrátim sa do 10 rokoch, keď som sa teraz zobudil, a toto všetko viem, toto všetko si pamätám tak, ako si pamätám povedzme teraz, nie úplne, ale dosť, ne? A že teraz ráno sa zobudím a že pozriem, že ty kokos, ja som v roku 1992. No nič, časy sa zmenia. Vieme s kým držať, vieme ako držať.
Aby som bol Ficová pravá ruka, alebo by som tromfol Fico, najlepšie by ho bolo do vrecka. Holy shit, ja by som jednoznačne by som išiel do politiky, lebo to je katastrofa, títo ľudia. Ako, je to samozrejme smutné, že by som musel hovoriť ľuďom to, čo chcú počuť, že by som musel ľuďom klamať, ale ja by som ich klamal v ich záujem. Samozrejme by som nemohol povedať, aké sú zaostalé, aké sú tupí, aké sú primitívni, ako sú skorumpovaná zaostalá rasa. Lebo tam by nešlo o to pomáhať ľuďom, tam by išlo o to, že ak pomôžem ľuďom, dokážem v tých medzách tajne pretlačiť aj veci, ktoré pomôžu iným živým bytostiam. Nenápadne, šibalsky by som to dokázal spraviť. Zakril by som to za rúško, že pomáham ľuďom. A hlavne by som pomáhal živým bytostiam. Ostatným. A samozrejme by som pomáhal aj ľuďom, ale tá priorita bola úplne niekde inde. A museli som im pomáhať, aj ma vždy zvolili. Ty kokos, ale... A mňa by asi zabili, aby som nehodol politikom. Aby som dopadol ako Dubček, alebo... Proste mňa by zabili tí ľudia. Ja neviem, ako dlho by som v politike, lebo ľudia by videli, že ja nie som ako oni, že ja nebudem hrábať s nimi, že mám príliš veľký vplyv, že ja im nedovolím zazobávať sa. Mňa by zabili, no bohužiaľ, to je v piči. Proste to je o ničom. Ja neviem, či by som dokázal, aby som musel mať neskutočne veľkú armádu lojálnych ľudí, a to neviem, odkiaľ by som zohnal znova. By som potreboval strašne veľa ochrankárov aj všetkého, tí kokos, by som potreboval reálne pomaly jeden celý palác. A vlastnú súkromnú armádu. A aj tak si myslím, že ma dostali. To je zabité celé. Ako ľuďom sa nedá pomôcť. A v momente, ako chceš pomôcť ľuďom, je tu strašne veľa ľudí, ktorí sa to nebude páčiť. A ťa zabijú, proste ťa popravia. Nejaký Kočner, alebo to je jedno. Fico, to je jedno. To hocikdo, hociaký politik, hociaký vplyvný politik, ktorý je teda podnikateľ, nájde si tú cestu. Vieš, čím to potrvá rok, 2, 3, 4, 10, zablím. Ja ma dostali proste. A ja o ničom. Určite. To je depresívne, že ľuďom sa nedá pomôcť. Lebo ti to nedovolia ostatní ľudia. Lebo si to nedovolia. Ak nebudeš kopať s nimi, tak si skončil. Ak budeš kopať s nimi, no tak Boh vie, ako nepomôžeš ani hovno. Neviem, či by som bol, keď som na to čas. Bolo by to ťažké, ako pokusil by som sa. Ako zomrel by som v boji, nedal by som koži vlácno, ale vyskúšal by som to určite. Strašne ťažký zápas, čo neviem. Tak aj minulý bol celko tučný. Bol tiež tučný. Naozaj už čím skôr. Dožiť sa dôchodku, kto by to chcel? Kto by sa chcel dožiť dôchodku? To počítam dni, kedy už príde koniec. A pikože, ak sa ja dožijem dôchodku. A dole. Škoda, že neuvidím, ako si ako dôchodca pačuješ. Škoda, že neuvidím, ako Pigo a Fud si tu bačujú. Dva šmaci dôchodcov. Nejak ma to sales nebaví, ja začínam zvažovať, ako to spraviť, aby som už zomrel do piče. Fakt ma to nebaví. Už to predstavuje všetky medzi moje trpazlivosti tento svet. Nie len, že mi je totálne zle, že mi píska v uchu, nevidím, chorý som. Ľudia na mňa útočia z každej strany, ty kokos. Aj nie, že na mňa.
Nezvládam to už. Vymýka sa mi to spod kontroly. Že keby som strácal tú silu s tým starnutím. Že to proste nemám v sebe. To nie je len starnutím. Nemám jedlo, nemám nič. Strácam na sile. Nemám silu bojovať s tými hajzlami. Že keby som bol aspoň taký namazaný ako v novembri, by to bolo iné. Mám fakt na to silu. Otázka, dokedy ešte pán Štolverka bude, no. Piče. Dokedy bude klasiť ešte tak Gargamel? Nie, že by som chcel, aby zomrel, ale keby zomrel, tak sme otvorili možnosti. A naozaj znova, keď si položíš tú otázku, aký má to zmysel klasiť? To nemá zmysel, to nemá nič. Tu proste len klasíš, každý deň robíš to isté, robíš jednu rutinu. Tá rutina ťa iba drtí. V momente, ako sa zobudím, čakám na to, kedy bude večer, aby som mohol ísť spať. Ja reálne v podstate čakám na to, kedy zomrem, dá sa povedať, hej. Lebo znova, čakám, kedy nebudem vnímať, hej. Čakám iba na ten spánok, lebo v spánku nevnímam. No. Lenže zase, to je zase tá filozofická otázka. My nevieme, či smrť bude aspoň taká podobná ako spánok. Toto je to. Ak sa narodím znova, tak z toho nie som nadšený vôbec. Tá jedna z tých možností je tá, že ten svet sa vždy resetne, keď skončí, hej. Keď všetko skončí, no lenže tebe to ujde. Rozumieme sa, ty zomreš, tam ide inak čas, keď si mŕtvý. To proste to luskneš prstom asi hneď živý. Ako aj keď si to nepamätáš, vieš, ale teraz to viem, ako to asi môže fungovať, hej, a je to depresívne. Ako OK, zomrem. Fajn, ubehne niekoľko miliónov rokov, povedzme, mne to ujde za pár sekúnd, hej, a zrazu sa narodím znova. Čo som vyhral? No vyhral som, ale sa nebudem pamätať, ale čo som vyhral? Dostanem sa do takéto isté sračky znova. Proste ja sa neviem zbaviť tej ideológie toho, lebo veľmi to príde nereálne. Že smrť je východisko a toto ma najviac ubíja zo všetkého. Neviem prečo, ale príde mi to, lebo to je optimistické. Pretože ja neverím tomu, že mi dá niekedy bol spokoj. Kto vie, koľko životov som tu kvasil. Bo to by takisto dávalo zmysel, prečo som iný ako ľudia. Možno som oveľa viacej zažil. Možno som oveľa skúsenejší, možno som žil už tisícky rokov, kým som sa podaril dostať do tohto stavu, do akého som. To môže byť čokoľvek. To môže byť dlhodobý ja som sa nemusel evolvovať v tomto jednom živote, rozumieme sa. Toto je na toto depresívne. Ja som mohol biedu zažívať tisícky rokov. A kvôli tomu som iný, lebo som sa učil strašne dlho. Možno oveľa dlhšie ako väčšina ľudí. Možno to je galiba. Z tohto sa nedá výjsť. Neviem nájsť riešenie, ktoré ma ako tak upokojovalo. Na jednej strane si môžeme povedať, že aj tak zomreš. Aký zmysel to má naťahovať? Však sledujem ten zápas a popri tom diskutujeme. A nediskutujeme. Ja diskutujem, ty nasávaš. Nediskutuj teraz. Ja sa počúvam. Tak potrebuješ sa pozrieť na tú serióznu závažnú situáciu. Dobre, ešte pozerá sa na to už roky furt dookola. Nepozeráš, celý deň si mal ružové klapky na očiach, celý deň si zabúdal a nažíval si s kokotmi. Ja ťa musím prebrať z tej letargie. Keď ti nebudem pripomínať dôležité veci, tak na ne zabudneš. Ja tak zabudem za 5 minút, neviem, čo si dále. Strašný žvástal z toho. To je úplný koniec. My sme Oblivion od degenerácie. To je to, čo si Oblivion degenerácie. Keď sa ti otvoria tie oči. Na Vianoce? To isté si myslíme o tebe. Nepohľadí. Ja už nechcem, aby sa mi otvorili ešte viacej.
Aj, ty máš to. Prečo sa ten Kain zabil? Ja. Čo bol ten pičus? Ťažký západ, to mi furt tu do ucha. Ďakuješ, piče. Oj. Neviem, čo je na tom ťažké, však to dávate jak domino. Máte 4 drákov, dávate to ako domino a poviem vám ťažký zápas. Tak ja neviem, čo to povedať, teraz si proti El Pačeveninovi, proti Kokotovi, ktorého banujem, lebo neužitočný šampión, nevie, čo s ním robiť. Ja neviem, boss musí chce strašne natiahnuť do kokotiny, lebo ja reálne rozmýšľam kvôli tomu. Ako boss to vie, že ja rozmýšľam. A ja rozmýšľam, že to nespustím kvôli tomu, že non-stop vyhrávaš, ale stále to neprechádza to v parlamente, boss to vie. Kto vie ešte koľko výher ti bude dávať. Kto vie, či to bude ešte stále skúšať. Lebo áno, stále to neprechádza. Stále je drvivá väčšina v neprospech Ligy retardov. Tvrdo a rázne sa stávam k tomu, že no. To nemá zmysel. To radšej budem sedieť a vysvetľovať Fúzovi, že smrť nie je riešená. Pravdepodobne. On sa za chvíľku vypne. No. Ako zónia je skúrený, ten čo je piči. Pigo si hneď povedal svoju klasickú hlášku Borizona. Pigo mi hneď zadil. Bude sranda, ak tu ostaneš sám. Aha. Chceme sa neskutočne baviť. Každý druhý deň budeme oslovať, že skúrený fúst tu už nie, že ma nemôže srať. Každý tretí deň budem oslovať, že ja som pokoj s jedlom. Konečne nemusím jesť. To nebude dlho trvať. Ako? Ak by zomrel, ako na jednej strane by som bol zvedavý. Čo by boss robil, keby zomrel Pigo? Ako reálne by som bol zvedavý. A pokiaľ by nespravil nič, tak ja by som žil maximálne rok. Do roka by som zomrel na 100%. Proste by som nemal čo jesť, aby som nepil vodu, konec. Koľko by som reálne vydržal na vode? Rok maximálne, podľa mňa. Neviem, to môže dlhšie. Po pol roku by som musel byť vychudnutý ako hovno. Po 8 mesiacov, 9 musí začať odchádzať orgány, neexistuje. No uvidíte. Ja sa oveľa viacej bojím smrti, ako to, že tu ostanem sám. Ak to ostanem sám, to nie je také zlé. Aspoň viem, že mám maximálne rok. Konečne budem vedieť aspoň, že koľko času mi ostáva. Môžem sa podľa toho zariadiť. Idem sa napiť sa vody. Znova, ja neviem, čím to je. Či je to tými nápojmi, či je to nápojmi, alebo je to problémami, alebo je to tým, že málo spím. Ale ja skoro nič nejem
A ja vôbec nepocítim hlad. Vôbec. Úplne mizivo. Ja pocítim hlad asi tak, ako keby som jedol každý deň vypražený syr. Ja tomu nerozumiem, ako som šokovaný. Či to robí naozaj tá únava, tá depresia s kokotou, alebo či tie nápoje sú natoľko silné proste, že... Alebo je to naozaj to leto, to je to, čo hovorím s tým letom. Možno to leto musí byť podľa mňa strašne veľa, to teplo. Ja neviem, čím to je, ja nepocítim hlad, ja som jedol úplne mizivo, ja som v pohode, mám úplne horíte. Ja som hlavne iba smedný. Je to zaujímavé. Alebo naozaj tie čipsy. Ale je pravda, že zjem pol kila čipsov. Nie je to pol kilo. Koľko to je? Možno tie čipsy robia predsa len dosť. Koľko to má? 200 gramov. No skoro 200 gramov čipsov zjem denne. A 2 nápoje. Ako pocítim hlad. Neviem, to je podľa mňa psychika, podľa mňa tie problémy, ktoré mám. Že som nevyspatý a že má strašne veľké problémy. Toto asi mi najviac pomáha ignorovať ten hlad. Podľa mňa najviac pomáha tá únava. Že som oveľa viacej unavený. Že sa mozog, áno, podľa mňa mozog sa viacej koncentruje na tú únavu. Nie je schopný tak dobre pracovať. Nie je schopný si uvedomovať ten hlad asi. Až tak. Lebo sa koncentruje na to, že kedy už pôjde spať, lebo to ledva fúni. Hen fús v kuse domine vyhrala. To je typický fús. Typický fús povedal si, že koľko to má? Má 6 výher v rade. To už dlho nebolo. A zase postavil to Malfight a svoj kokoti build. Milé tie kokotie buildy. A skoro vytočil 0 s tým kokotím buildom, no. Nie je zle, nie je zle. Nie je zle. Nič, no. Bojujeme. Niekto bojuje viacej, niekto bojuje menej. Si pozri to video, ti hovorím, to je koniec. To keď si pustíš, ty kokos, to nedávaš. Najviac sa mi páčil Bidet. Ako americký prezident tak spokojne vyhlásil nedávno, že Rusko už prehralo vojnu. A Putin vie, že Rusko prehralo vojnu. Ako ja to nechápem. Ako ja to neviem pochopiť. Ako, čoho sme sa dožili? Proste malá Ukrajina, malé hovno, má minimálne o 10 krát nemáš šancu vyhrať vojnu a tu nájdeš ľudí, verejných predstaviteľov, prezidenta, ktorí ti otvorene klamú totálnu kokotinu, ti dajú do hlavy, že Rusko prehralo vojnu. Ako ja to nechápem, aký časom sme sa dožili. To naozaj sú ľudia tak Nie, podľa mňa najväčší problém je ten, že ja som strašne napredoval. Podľa mňa, keby som, ja neviem, ale toto nie je napredovanie, to čo trepu. Ako môžu povedať, že Rusko prehralo vojnu? Ako si môžu myslieť vôbec tí ľudia? Ja neviem, či tomu veria, že Ukrajina vôbec má nejakú šancu. Ukrajina by reálne nemala šancu, ani keby tam posielala celá Európa a Amerika vojska. Aj tak by to nedali, aj tak by neporazili Rusov. Pretože na Rusov by sa pridala Čína. Aj tak by to neporazili. Ja to nechápem, aký čas sme sa dožili. Ako sme sa dožili už totálne degenerácie, totálne rozkladu ľudskej rasy. A Fus to vôbec neberie na nejakú ťažkú váhu. On si to robí prdnákovi. Ja to mám úplne píči, úplne je to jedno.
To je úplná katastrofa. Čoho sme sa dožili, ty kokos? Čo sme sa dožili? Čo naríkaš? Ti tu hovoria verejní predstavitelia, že Rusko prehralo vojnu. Ale mňa to nezajíma, čo hovoria. S Mňa nezajíma, čo tí kokoti hovoria. Ale rozumieš, čo hovoria? Uvedomuješ si to? To je, keby ti niekto išiel hovoriť, že žena nemá vagínu, ale penis a vajcia. To čo hovoria tí ľudia? Ako to môžu povedať? Ako im to môže... To je jedna vec, že to povedia, ale vieš, koľko ľudí im to žerie? Koľko ľudí to berie ako samozrejme, že áno, Rusko prehralo vojnu? Kriste pán. Ja to tu nedávam už, Čo sa to nemôžem ani pozerať. Medzi akými neandertálcami tu prášime kožuchy. Tate bol boxer? Tate bol freestyle, alebo čo je to za kokotinu? Kickboxer? Som aj nevedel. Som aj nevedel, že pičný Tate bol beatkár. Je to strašné. Videl si to video? Má to 2,5 minúty. Maximálne. Ako to je strašné to video tiež. Už to nepríde ani vtipné vôbec. Ako to je strašné. Ako to je strašné. Snowman streamuje, že stream s legendárnou Evičkou. To čo je zas? Ten pičný Snowman fajči pije, má viacej vlasov ako ja. Ja to nechápem. Paprikové vlasy. Kde je legendárna Evička? Kde je legendárna Evička? Čo je to za špakyňu? Jaká zase Evička? Ja nerozumiem už ničo. Ja nechápem už nič. Ako ja ti poviem jednu vec, môžem? S málo čím s tebou súhlasím, ale v tomto, že ty nerozumieš absolútne ničomu, tak v tom sa tak zhodneme. A ty si piču zdravený. Neviem, či som preverný, sem tam mi to na futbale hovoria, ale neviem, či zrovna takto si to myslím. Ďakujeme za tvoje penáš. Počúvaj ma, dneska som bol na kúpalisku, pršalo, boli tam mimo plavčici, ja, dvaja moji kamaráti, a sme sa tam kúpali. Reálne sme sa kúpali, keď totálne pršalo. A, to je všetko? Čo na to hovoríš? Ja ste pičusovia. Ty kokos. A som si neumýval vlasy už niekoľko týždňov. Vôbec sa mi do toho nechce. Tak ale ty asi nemáš ani čo umývať, vieš? Máš pár prameňov na hlave. No preto je to zatiaľ v pohode, lebo tie vlasy nie sú veľké.
Počkaj, kedy ty budeš mať na hlave tak, poviem príklad, 200 vlasov, alebo 500 a šedivých, iba takých pár šedivých vlasov na tej hlave. Inak aj ja už mám šedivé vlasy po bokoch, to je divné. Normálne. Ale vieš, čo je divné? Ja mám biele fúzy. Normálne mám biele fúzy. Ale neviem, či to je zo slnka. S tým zavičkou. Ty kokos. Ale neboj sa, Pitov. Ja sa kúpem aj za takého pičusa ako si ty. Pretože viem, že umývanie je zdušené, nevidíš? Ja nemám nič proti umývaniu, len mám dôležitejšie veci na práci. Proste preferujem iné veci. Pre mňa to pôsobí tak relaxačne, keď sa okúpeš. A ty si to môžeš dovoliť, lebo ty máš relaxačný život. Ver mi, že keby si mal tie problémy, keby si mal problémy, ktoré ťa žerú tak, ako moje problémy žerú mňa, tak by si mal umývanie úplne v riti. Čiže to nehovorí, že nie. Lebo to je to, čo ľudia v živote nepochopia, že brutálne, keď ťa niečo brutálne ničí, drví, to posledné, že ťa trápi nejaké pičné umývanie. Lebo vieš, že to nejako nepomôže, nebude sa ani lepšie cítiť. Keď máš naozaj tučné problémy. Tak keby si mal, ako stačí podľa mňa, aby si mal jednu rakovinu, aby ti odrezali kus nohy a podľa mňa už to by stačilo, že by si mu poslal do piče. Ako umýval by sa samozrejme, ale nebolo by to každý deň. A možno, hej, kto vie, ja neviem, každý je iný. Možno sú ľudia, ktorí možno by ťa to naplňalo, to umývanie stále, možno by sa naozaj lepšie cítil, len každý je iný. To není 100%, čo hovorím. Ja len hovorím, že ja mám rád vodu. Ja mám rád vodu, ale ja mám rád slanú vodu, lebo táto sladká voda mi spôsobuje problémy, vždy mi spôsobovala. Takže ja mám rád slanú vodu, moria. Áno, ako keby to bolo more, áno, tak to je iná vec. Keby tiekla morská voda, no tak by možno zmenilo veľa. To by som už rozmýšľal. Táto voda mi spôsobuje brutálne problémy, vždy mi spôsobovala. Túto vodu ja si nejako neužívam. A taká morská voda, slaná, to je mazec. Ja sa strašne rád čvárcem vo vode. Tak ty máš život gombičku. Ale nie, tak ja strašne mám rád plávanie. A ja mám rád plávanie, ale to je úplne jedno. Čo z toho? Ja ti len hovorím, čo ja mám rád, ja nehovorím, čo ty máš rád. Ja mám veľa vecí. A vypražený sír mám rád, aj tak som ho poslal do prdele. Ženy mám rád, aj tak som ich poslal do prdele. Na isté úrovni. Ich mám rád, aj tak som aj tak im uprdel. Zabité celé. Je to bieda, je to koblia. Snowman tam má svoju Evičku a ten špaku, tabaky. Ja sa neviem dočkať, kedy konečne dohorí tá pičná sviečka. Tak ty máš tu koreň. Mám tuhý koreň, lebo spičený boss ma vytrénoval. Celý život ma pripravoval na to, aby som mal tuhý koreň. Zabranil mi fajčiť, zabranil mi piť, donútil ma odsýpať. Geniálne. A kvôli tomu mám tvrdý koreň asi. To asi pridalo najviac môjmu tuhému koreňu. Tréning. Tréning na tuhý koreň.
Chýbajú mi staré časy, Titov, zapne Ligo, zapne stream. Ešte sme vedeli, že časy sa, že všetko a skončí, časy sa budú len zhoršované. Nič žiadna novinka. To boli dobré časy. Toto je tá sranda, že hovorím, to je to, čo hovorím stále. Si hovorím, že to boli dobré časy. Ešte tie časy, kde Warwick úplne pochoval, zničil, som si dal Traugit, čiže neviem, Rivotril. Bože, to boli geniálne časy. A keď som vždy vedel, že to poviem na tie časy. Tie časy, keď som išiel z Warwick a keď som tam uvidel divnú playgame, to nevyzeralo, že Warwick, to som si nažíval, ja som si užíval. Teraz som tu žil v bavlnke, to bola pohoda. A smutné je, že aj o týchto časoch teraz, o nejaký čas, poviem, že toto bola bavlnka. Takže to, čo nás čaká, toho sa treba obávať. Dobre, ti stehna žije ešte. Určite žije ten pičus. Pičus tu žijú najdlhšie. Dobre, ako vyzerá. Ako tučný válibuk vypasený. Ako môže vyzerať? Snad si nemyslíš, že stehno začalo odsýpať. Tá šanca je blízko k nula. To proste musíš mať v sebe. To nechytíš na staré kolena. To nechytíš. Tá šanca je strašne malá, že nejaké 25-ke si uvedomíš ako túčko. Lebo ja neverím ani tým fotkám, ani tým všelakým kolážom, že tuto začal nejako v živote nič nerobil a zrazu z neho totálny atlet. To nie je podložené dôkazmi nejako nikdy. To znamená, tam je strašne malá šanca, že si si 25-ke túčko uvedomí, že už nebudem viac túčkom, budem mazec. Bo to zase aj zo seba to tak beriem, že proste ja som bol od malička, chcem byť mazcom. Vždy som chcel byť mazcom, to neprišlo v 20-ke. No. A ty tiež na svojej divnej, istej, malej úrovni si vždy chcel byť mazcom. Tak si hral futbal, tam sa niečo robí, sa tam beha, vytvára sa nejaká fyzická aktivita, to je to isté. Proste, aká je šanca, že niekto si tučko, ktorý nič nerobil celý život, si v 25-ke povie, no konec, odteraz som mazec a odsýpam každý deň. No, ešte koľko som sa snažil stehna tučka presvedčiť, nech klikuje so mnou. Nech odsýpať so mnou, že sa im nebude lepšie cvičiť a jemu sa bude lepšie odsýpať. Keď budeme spolu klikovať, ani sa sračku. Proste to ja neviem. Ja sa neviem do nich ani vžiť, lebo ja som taký nikdy nebol, vieš. Keď som taký nikdy nebol, tak ja to nedokážem pochopiť. Preto ja dokážem pochopiť hlupákov. Lebo som bol hlupák, viem, aké to je nevnímať. A nikdy som nebol lenivec. A preto v živote nepochopím lenivcov. Neviem to. Neviem to pochopiť, pokiaľ som to nezažil. Pokiaľ som nebol jedným z nich. A tým, že ja som v živote nebol lenivcom, ako som povedal, ja to neviem doteraz pochopiť, ja sa čudujem sám sebe, že hovorím ako 9-10 ročný som chcel tvrdo na pole okopávať zemiaky, som chcel raziť. Proste. A mňa berieš ako lenivca? Ty si ležerný, o tom sme sa bavili niekoľkrát, ty si ležerný. A to je rovnako zle ako lenivé? Ja som to vysvetloval, aký je v tom rozdiel, neviem, už teraz sa mi na tým nechce dúmať. Tam bol nejaký zásadný rozdiel medzi ležernosťou a lenivosťou. My sa o tom bavili, ale... Lebo ležerný neznamená... jak to bolo? Ty si ležerný. To zase musím rozlúčnúť od začiatku. Vlastne ty nemáš robiť aktivitu, ty nemáš problém robiť aktivitu, ale... ty nemáš ten profesionalizmus. Tam bol jeden veľký rozdiel medzi ležernosťou a lenivosťou, na ktorý si teraz neviem spomenúť. No ty nemáš problém odsýpať. Ležerní ľudia nemajú problém odsýpať, oni len... Bože, tam bol zásadný rozdiel, na ktorý si teraz neviem vydumať. Ale to je normálne. Málo spánku mám, nemám jedlo, nič. Je normálne, že mozog mi nepracuje tak dobre, ako by za normálne okolnosti mal. Aspoň, že viem na čo to obrátiť, pretože taký fakt. Ten mozog potrebuje isté živiny, potrebuje spánok, ako nemá, je to ľudská sračka.
Potom neviem ani prísť na takú jednoduchú odpoveď, aký je rozdiel medzi ležernosťou a lenivosťou. No neviem, lebo nemám spánok, nemám jedlo, nemám ani hovno. Môj ľudský mozog odhníva. Čudujem, že ešte viem rozlúsknuť, že Rusko porazí Ukrajinu. Možno za chvíľu mi odíde mozog a budem hovoriť, že Ukrajina už vyhrala vojnu. No ty nie si lenivý, ty nemáš problém behať alebo cvičiť. A ty si ležerný. Ja mám problém robiť veci, ktoré mi nedávajú nejakým spôsobom zmysel, alebo sú pre mňa... Vieš, že tú prioritu dávam na tieto veci viac ako... A potom už... No ale také stehno hovorím, to neexistuje. To by som sa aj stavil. O všetky peniaze, ktoré by som, dajme tomu, mal. Že stehno neodsýpa a nevyzerá kvalitné. Že by som sa stavil, že stehno je stále ležerný alias lenivý tučko. Lenivý tučko. On sa nezmení nikdy. Neexistuje. Tá šanca je tak mizivá, že môžem povedať, že sa nezmení nikdy. Ale tak keby si mal kocku s 1000 stranami, od 1 do 1000 a musí ti padnúť do 10 číslo. Keď ti nepadne do 10, tak stále je tučko. No, aké sú šance? Že vylosuješ z 1000 čísel číslo od 1 do 10. No, trochu malé. Ale vieš, akože na určitej úrovni musím mať nejakú profesionalitu, lebo tak vieš, tak dlhé roky odsýpam, dlhé roky proste robím určité veci, ktoré rozumieš, no. Však samozrejme, že máš nejakú profesionalitu. To sú tie levely, o ktorých vždy hovorím. To máš 0 až 10. Samozrejme, že nemáš profesionalitu na 0, to je jasné. Hýbe sa ti okolo 3, 4. Samozrejme, že máš. A pečku mi daj mi pečku. Daj mi pečku. Nemám ma za kokota, daj mi pečku. Bo sa naserem do piče a vypiem ťa, pošlem ťa do piče. Rozmýšľam, v čom by si dal pečku. Aké schopnosti sa ti hýbu okolo pečky. Schopnosť šúpať ženu. Schopnosť baliť ženy by som ti dal okolo pečky. To nemôžeš povedať toto, že schopnosť balenia ženy, keď ja som v živote ešte ženu nebavil. To neznamená, že vedomá schopnosť, to ty si nevedome nabalil mikinu. Ja nehovorím, že si vedome nabalil, si to so svojím úmyslom. Aj nevedomé balenie je stále balenie. Bože, to čo sme sa dožili? A však mikina balila mňa. Bidet. Ako bidet ti hovorím. Ako ja neviem, čo sme sa dožili. Vôbec neviem, čo sme sa dožili a vôbec neviem, čo si počneme. A absolútne neviem, čo si počneme. A absolútne. Len tak z posledného fúčime a miešame tabak. Ja sa snažím presvedčiť samého seba, že čoskoro zomrem. aby sme sa cítili lepšie. Ja sa potrebujem oklamať, že už sa to blíži. Ako to spraviť? Mám podlomený zdravotný stav. Mám samovražedné sklony. Zle mi je.
Musím byť zničený zo všetkých prechodených chorób, ktoré som mal. Bidec sa zasekal ako pokazený PC stroj. A konkurenciu v takom... Och, to sú časy, Kriste, Pane, to čo za časy? Ok, už sa musím smiať, už mi to úplne práska. Už mi to až tak práska, už som v takej depresii, že už sa začínam aj smiať. Na to. Bože, to je tragédia, to je tragédia. To je neskutočne masná tragédia, čo som sa dožil. Ok, už neviem, ako sa mám s bossom dohodnúť, ja potrebujem sa s bossom dohodnúť, asi zvolím na tú kartu. Musím začať s bossom viacej komunikovať a skúsiť ho presvedčiť, nemáš vyťahnuť si to kokotiny. Potrebujem sa dohodnúť s bossom, to vnímam ako svoju jednu z mojich jediných reálnych šancí na to, aby som to prestal existovať. Si potrebujem dohodnúť. Potrebujem mu dať nejaký trade alebo niečo. Ja neviem, čo mám spraviť. Ale boss je asi má iná šanca, aby som to už nemusel klasiť. Potrebujem ho presvedčiť, že ho stačil. 28.7. Pes ešte žije? Ten malý šprt ešte žije? Ja si pamätám, že mi zvykol mliaskať do telefónu. Ja som si myslel, že ty mliaskaš, že povedáš. A kto? No, malý špekač. A kto? Mi mliaskal do telefónu kedysi roky dozadu a som si myslel, že ty mi povedáš. Dodo? Ne, tvoj malý pes. Tvoj špekač. Dodo bol pičus, Dodo použil vonom. Dodo Struhanka použil tvoje body vonom. Ako sa to volá? V Groundede použil špekačka body. Ty si bol strašne to kokos grounded. Ty si proste nerobil tie misie, tie úlohy. To ma stralo. Ty si tam nemal profesionalitu. Ja som odsypal tie úlohy, robil som tie questy všetky. Ja som robil dôležité veci, zabezpečoval si jedlo a som sa snažil prežiť. Ja som sa snažil prežiť a zbierať tovar. Ale to, čo si robil ty, bolo grounded neskutočne ľahké. Dúfam.
No nič, mali sme presvedčiť Mariana, nech volí SNS. SNS potrebuje podporu. To je pravda. SNS potrebuje najväčšiu podporu. A sú tam celkom dobrí šmáci. Šmáci, áno, ale som volil SNS, keď som občiansky. Ja by som predsa nešiel voliť, keby som občiansky. Išiel by som voliť SNS, asi by som si dal tú námahu. Tí pičusovia sú celkom rozumní, sú to celkom rozumní v rámci možností. Ale potrebujú podporu. Ale sú na hranici. Pičusovia. Aj keď ten Michalko, vyzerá ako pičus. Ale je tam ten Taraba. Ten vyzerá kvalitne. Taraba sa tuším bol. Danko to je tiež, ten je trochu spomalený. To je v pohode. Michalko je prešpekulovaný. On není spomalený, on vyzerá ako taká gulička. Taký Marian, no. Ale je tam Taraba je mázec. No uvidíme, či sa SNS dostane do parlamentu. No. Ako tu som presvedčený, že voľby nie sú spančované. Každá strana. Každá strana dá svoje krázle, čo to sledujú. Preto si myslím, že voľby nie sú spančované, pretože každá strana, tam to nikto nemôže spančovať vo svoj prospech, lebo tam sú všetci tí pičusovia, ktorí to sledujú. Ja si nemyslím, že slovenské voľby sú spančované. Ako to vidí zase Pigo. Pigo vidí za všetkým čerta. Nemyslím, že slovenské voľby sú spančované. Keby boli spančované, Fico by tam nikdy nebol. To je jeden z, podľa mňa, z jasných dôkazov. Fico by tam nikdy nebol, keby boli spančované. Všetci ho neznášajú, ako to... Ja vidím, že civilizácia napreduje väčšie. Ty napreduješ do senility, chlapina. Si nazval ľudí civilizáciou. Začínam mať obavy. Čo sa smeješ, ty debian? Figo nazval ľudí civilizáciou. Ako ja mať? Hovitia z verva? Jednoduchá rasa? Zaostalci? Trošku
Spomalenci. Je toho veľa. Čo sa dá nazvať synonymum. Oni končia, len nevieme, koľko ešte majú času. Ale sviečka im dolája. Ale vždy lepšie, keď bude Piková matka voliť Kotleba, keď mal voliť KDH ako KDH. KDH to je veľmi zlá strana. To sú takí tí, ktorí vždy obratia plášte. Oni pôjdu do vlády s hocikým, s absolútne hocikým, ich zoberie každý, lebo oni sa hrajú na takých najviac neutrálnych. Ale že aj v každej vláde spôsobovali problémy. V každej vláde mala vláda s nimi nakoniec vždy problémy. Treba dúfať, že KDH sa nedostane do parlamentu, čo síce zloží Mariana, ale to nebolo až také zle. Zložený Marian, on teraz chodí. Myslím, že Mariana sa nepodarí presvedčiť, že by prestal voliť KDH? Ako ja už Mariana poznám, Mariana sa nedá dať na tú správnu cestu. Minimálne ja to neviem. Ja to neviem a Fus sa o to nepokúsi. Čo? Ty sa nepokúsiš dať Mariana na správnu cestu. Na cestu vedomia. Na cestu vnímania. Asi ani ty nevieš, ako ho dať na cestu vedomia. No, Marian je zábitý. Ty povieš, že babka nesúdne bude voliť KDH? Fuck. Ako to KDH, to je tiež strana, to je na nič sa. Babka už nechodí voliť, takže stará. To, že je strana, ale to je jedno, koľko ako stále môže voliť. Ale ona nechodí voliť, lebo už tam neprejde. Je takto, že tam neprejde. Ale to keby chceli to zabezpečiť, dojde domov k nej niekto. Keby silou mocou chceli. Sú takéto veci, že dojde domov. Ešte dobre, že nechcú. Lebo to by bol ďalší zbytočný hlas pre KDH. Lebo oni nie sú kresťania, reálne. Oni si dajú ten názov iba preto, lebo vedia, že vďaka tomu názvu a vďaka nejakým tým základným princípom, ktoré akože budú presadzovať. Lebo mne sa zdá, že KDH, aj keď bolo vo vláde, sa mi zdá, že v živote nepresadili niečo naozaj kresťanské. Presadili interrupcie? Nepresadili interrupcie. Stále sa tu zabíjajú deti v bruchu. Čo ja v podstate, ja by som zabil všetkých ľudí, takže čo sa týka tohto, ja s tým problém nemám, Ale znova, máš programovom interrupcie, ideš do vlády a nepresadíš to. To čo to znamená? To znamená len toľko, že ty vieš, že to nepresadíš. To je to isté ako Sulík. Sulík navnadil mladých kokotov na to, že zlegalizuje marihuanu, neviem ako im pomôže. A on ani neklamal, lebo on vedel, že to v živote neprejde. On na to navnadil ľudí, že sa to bude snažiť presadiť, že to je ich plán, ale vedel, že to v živote nepresadí. To je niečo, keby som ja vnadil ľudí, že počúvajte páni, začneme, ja neviem, robiť niečo, čo vám všetkým vyhovuje, ja za to budem hlasovať, dám to do parlamentu, ak ma zvolíte. S tým, že by som vedel, že je to úplne jedno, že aj keď je to totálna kokotina, nemusím sa aj obávať, lebo nikto mňa neschváli a ja môžem s čistým svedomím povedať, ale ja som to skúšal pretlačiť páni, ja som vás neuklamal. A toto je to, čo robia. Toto je presne to, čo robia. Aj KDH, oni vedia, že žiadne interrupcie a sračky v živote nepreplačia. A iba na to lákajú akože kresťanov.
Je to strašná mizéria, v ktorej sme sa ocitli. Neviem, čo si počať. No. Tebe. Tebe. Ale aj tak tie ich kokotiny, ktoré robia. Že proste oni nechcú brať plyn z Ruska. Radšej zoberú plyn z Nemecka, ktorý je dvojnásobne alebo trojnásobne drahší. A jediný dôvod, kvôli čomu neplatíme viacej za energie, je ten, že štát si vždy požičiava peniaze a to, čo by sme mali platiť, to pokrýva z tých požičianých peniazí. To je jediný dôvod, kvôli čomu sa elektrina nezvýšila. Takže to podľa mňa hovorí pravdu, Danko, s tým, lebo to vidím, ako, že to tak môže byť. Že ale keď štát už nepožičajú mu peniaze a keď štát povie, že všetko začnete platiť vy, no tak potom neviem, ako sa ľudia na to budú pozerať, keď 50 eur mesačne budú elektrínu platiť 100 a viacej. No si to neviem predstaviť. Takže znova, a kvôli čomu? Kvôli čomu neberieme z Ruska? Kvôli čomu neberieme z Ruska? Kvôli čomu berieme? Kvôli čomu? Kvôli čomu? Kvôli tomu, že nemajú radi Rusov. To je celé. Celé. Sú to proameričania, sú to nacionalisti, ktorí majú radi špecificky jeden národ. Skôrny náckovia. Rasisti, ktorí diskriminujú istú rasu. Lebo nechce sa mi veriť, si tu? Nie, tu ten pičus, čo? Lebo sa mi nechce veriť, že tí ľudia sú až tak sprostí a že nevidia, že Rusko je v práve. Lebo to sa mi nechce veriť. Lebo tie fakty sú jednoznačné, tam je to jednoznačné. To je 1 plus 1. Rusi nemali na výber, museli zaútočiť. Nemali na výber. A sa mi nechce veriť, že tí politici, že sú naozaj tak sprostí a že sa to neuvedomujú. Ja si stále skôr myslím a proste, že klamú. Lebo proste, keď si proti nejakému národu a si tupec, tak ty v živote nedáš tomu národu žiadny kredit ani nič, ty budeš proti nemu vždy. Ty budeš vždy klamať proti tomu národu. Keď ten národ na niekoho zaútočí, ty vždy povieš, že sú to kokoti tyrani. A že to urobili len preto, lebo sa mali dobre. Lebo sa nudili. Ako to povedal, ktorý to povedal? Fico to tuším povedal. Fico to bol? Teraz neviem, či to bol Fico, alebo to bol ten Američan Hinkle. Fico to bol. Fico to povedal takisto ako ja. Že, si tu? Že ja však samozrejme, že však áno, dobre, beriem, nebolo ako 2014 nič. Putin sa proste len jedného rána zobudil, povedal si, že nudím sa, neviem čo robiť, zaútočím na Ukrajinu. Ja neviem, čo si ľudia mysleli. My si mysleli akože toto, ne? Že vlastne žiadny dôvod tam nebol, nič tam nebolo. No vlastne ako... Putin si raz povedal, že je čas, je priveľká nuda. Už dlho sa nič nedialo, zaútočíme na Ukrajinu. Fico to povedal, hej, bol to Fico. Lebo tam nechcú veriť tomu, že tam každý to spochybňuje, každý to ako keby nechce vidieť. Oni to všetci úplne odmietajú, oni o tom nechcú ani hovoriť. Že v roku 2014 tam Ukrajinci zabíjali Rusov v Ukrajine. Oni to úplne to... Ani nie, že spochybňujú, oni sa tomu úplne vyhýbajú a väčšinou to len tak povedia, že trepeš hlúposti, ale oni to sa snažia politicky. Oni otvorene ti nepovedia, že to nie je pravda, lebo to nemôžu povedať. Lebo vedia, že to je pravda, tak sa snažia vždy nejako takto zašomračiť politicky. Nejako zahovoriť špeciálne. Vieš, tie právnické reči sa snažia použiť. Proste právnické reči. Niečo, keď fúd začne použiť právnické reči, aby niekoho, kto je jednoznačne zlý, obhájil predo mnou nejakými divnými rečami. Ja teba obhajujem. Aby dostať, neboj sa.
A to ty tiež robil masívne veci. Ja nebudem obhajovať, ja budem pikať za svoje masívne veci. Ja nepotrebujem sa z nich vykľučkovať. Ja sa nechcem z nich vykľučkovať. Ja chcem za ne pikať. No a tá pointa je tá, že ja neviem, tí ľudia si, ja neviem, čo si myslia. Oni sú naozaj, ja neviem, oni žijú v tom, že ako proste Putin sa nudil a povedal si, že Rusko je príliš malé, je čas trošku zväčšiť. Keď nechápam. Ale znova ani Putin není vysoký. Ako výšku má Putin? Len to pozrieť. Bo to by dalo zmysel, prečo mu to tie dobre myslí. On má okolo 170, len Putin je vysoký ako ja. A to mu dáva dôvod, prečo mu to myslí. Len tá výška zohral v tom myslí dosť slušnú rolu. Lebo to telo, mozog lepšie pracuje. Lebo sa menej vyčerpáva na to telo. Áno. To je to isté ako s tými Korejcami, že prečo sú Korejci? Aspoň si myslím, že sú. A pravdepodobne sú. Prečo im to najviac myslí, má najlepšie reakcie v lige retardov. Lebo nie sú to obeh. Ten krvný obeh je svížnejší. Nemusí sa mozog toľko namáhať, srdce sa nemusí toľko namáhať. Ne? Bo ja si stále myslím, že ten mozog dáva príkaz tomu srdcu, dáme tomu, ja si myslím, že mozog je ten orgán, ktorý to riadi. No a keď to riadenie ide viacej hladko, že sa nemusí s tým zaoberať až tak, no tak potom všetko ide hladšie. A nemusí to byť pravidlo, hovorím, tam tu môže byť 175 cm tupec je krampa, hovorím, to nie je pravidlo. Takisto môže byť 200 cm obvor, to je svížnejšie ako 160 cm, ale mu to jak diel. Ale, no vždy sú výnimky. Ale v globále, ako to tak sledujem, tak naozaj to tak funguje, lebo keď si to zoberieme Putin, a ešte tam boli také príklady, viacej ich tam bolo. Putin, Faker má nejakých 176 a pravdepodobne nejaké tie reakcie má. A ešte tam boli nejaké, ale som nespomenul teraz na nich. Lebo tebe napríklad ani výška ti nemusí pomôcť, pokiaľ si tučný jak delo. Lebo pokiaľ máš na sebe tónu sadla, povedzme aj, tak je úplne len si malý. To srdce sa bude vyťažovať na to sadlo. Hovorím, to je o vyťažovaní, o tej hmote, koľko nosíš na sebe. A niektorí tí Korejčania sú pekne tuční a stále im to páli, takže on to bude viacej komplikovanejšie. Že aj vo svojej vlastnej tučnote im to šmicluje. Takže Putin má okolo 170 cm, no jasne. Jasne. Tak áno, koľko má Biden? Ten musí byť vysoký, preto už mu odchádza mozog. Joe Biden. Height. Koľko máš? 183, to nie je ešte až také vysoké. Možno preto mu začal ten mozog odchádzať až po 80-ke. 183 to ešte je v tej. A Trump má 190, ten pičus, to je obor. Čudujem, že mu to ešte páli. Najvyšší prezident americký bol Lincoln, 193 cm. Najmenší americký prezident bol James Madison, ten mal 163.
James Madison meral 163. James Madison je neviem, že bol nejaký prezident. Prvýkrát počujem to meno. James Madison. Tieľom ešte aj na starej kolena sa naučíš nejaké typy a triky. Obama 187. Reagan 185. Tento prezident mal 15 detí. Holy shit. Demokratický politik. Biden je demokrat. Ja neviem, čo je demokratické. Títo demokrati... Nie sú demokrati, to sú vojnoví oni. Vojnoví štváči. Ako Biden je úplne mimo. Ako Bidet, to vôbec neviem. Ok, je mi jasné, že on to robil na schvál, ale už pochybujem o tom, že či to bola jeho nápad. Či není niekoho bábka. Ja neviem. Ako on chce tú vojnu na schvál, to je jasné, ale kvôli čomu? No kvôli tým energiám, ale či to bol jeho nápad? Ako to je? Možno sa mýlim, možno nebolo kvôli tým energiám. Možno za tým niečo iné. No pointa je, chcel sa na tom zazobať. No. Tam. Ty si pekný drtič tabaku. Ja veď, títo ľudia. Ako Bidet je úplne mimo. Čo to z neho vzniklo? Ty si pozri to video, tioj. To je mazec. Snowman stále streamuje. Legendárny stream s Evičkou nasávajú, vysmievajú sa, spokojní sú. Toto je to, čo potrebuješ. Byť jednoduchý ako Snowman. Potom máš život gombička. Nevnímaš nič, nevieš nič. V podstate títo ľudia sú poženaní. Oni sú v takom stave, ako keby som ja, keby som si jadával každý deň Talgit, ráno a večer, tak som ako Snowman. A on to zvládne bez liekov. Jeho mozog je prirodzene tak utupený. Koniec. To je koniec. My sa dožili času. Furt si odmieta pokecať ten pičus. Však s tebou sa nedá kecať. Tak rozoberáme to vážne témy. Snažíme sa zistiť, ako z tejto biedy vyviazneme. Ako vyviazneme z tejto biedy, ty kone. Každý ide mať náladu na tvoju jednu tému. Čo je dôležitejšie, ako vyviazneme z biedy? Ktorá téma je podľa mňa dôležitejšia? Ešte raz, nie každý deň má náladu na tú istú tému. Aj koniec s tebou. Ty máš náladu nikdy na závažné otázky. Ty by si len nezávažné otázky riešil. Napríklad, koľko má vagína prstov, alebo niečo podobné. Len Fico si namiesto bezpečnejšieho susedstva praje spokojnejšie Rusko. Bože, to ľudia sú kokoti. Ja neviem, kde sa v ľuďoch zobrala tá nacionalita. Ako môže tak brutálne neznášať nejaký národ, ktorý im v podstate nič neurobil. Toto je to zaražujúce, že Rusi im nič nespravili. Nie týmto ľuďom, Ja nechám, kde sa to v nich berie. Tak ja to nechápem. Ale dobre, chápem. Sú tupí ako hovno. Chápem, jasne, že chápem. Daj v pohode.
Proste nevnímam nič. Fico a Uhrík. Hrdinovia tých, ktorí chcú mať pokoj. Olano Bislov. To je zaujímavé, že to je to, čo hovorím. Mne sa zdá, že to musí byť fixované nejako. Mne sa zdá, že keď tam do Google Fico, že mi to nájde len kedy na neho. Že mi to nájde len každé jedno médium, ktoré je proti Ficovi. Oni museli reálne aj s týmto niečo spraviť. Mne sa zdá, že to nenájde žiadne proficovské komenty. Všetko na neho Podľa mňa ale Fico nechce ani vyhrať. Všetko na neho kýda, lebo denník N je proti nemu, nájde mi tu samý denník N, nájde mi tu SME, SME je proti nemu, Nový čas je proti nemu. Oni normálne majú spančovaný aj internet, ty kokos, neexistuje. Je na to, denník N, komentár SME, denník N. Nájde mi to všetky denníky, ktorí sú proti Ficovi. Ale Fico verejne povedal, že je s Rusmi, vieš, a to je... Nepovedal verejne, že je s Rusmi. Nájde mi to video. Lebo ja som ho počul hovoriť a tam hovorí, že on je na Slovensko, on je s Rusmi. Ale ak si za Slovensko, prečo by si chcel brať z Nemecka drahšie, keď môžeš brať z Ruska lacnejšie? Ten istý produkt. Ja neviem presne, ako to bolo, nevyznám sa, nevidel som, ale ja som iba videl ten rozhovor medzi Pellegrinim a Ficom a Pellegrini povedal o Ficovi, že pokiaľ bude s Rusmi, tak s ním určite do vlády nepôjde. Fico na svadbe s mladou brunetkou, ovešaná perlama a v šatách zvýrazňujúce jej prsia. Zaujímavé. Pellegrini bude problém, no. Preto sa spoliehajú, že dokáže zostať vládu bez Pellegriniho. Spoliehajú sa, že bude stačiť na to Smer, Republika a SNS. Čo by fungovalo iba... Akože Republika pôjde so Smerom? No Republika nemá problémy so Smerom, aj. To si nemyslím. Hovorili to. Aj Uhrík to povedal, aj Fico to povedal. Si myslíš, že toto hovorí iba tak spasie? Som dneska napozeral niečo, neboj sa. Takže... No a Republika, Smer a kto tretí? SNS. Tak tí majú 2%. Ne. SNS je iba okolo 5%. Preto hovorím, že Pigovi mal presvedčiť matka, vyvolila SNS. SNS má reálnu šancu. SNS sa hýbe podobne, ako sa hýbe Sulík. Preto hovorím, že tieto voľby budú zaujímavé. Lebo SNS sa hýbe podobne ako Sulík, plus minus podobne ako Matovič, ale podobne ako KDH. A preto hovorím, že tu je tá otázka, či vypadnú nejaké z týchto strán, koľko z nich vypadne, ktoré. To brutálne rozhodne o všetko. A Pellegrini je problém, to samozrejme. Pellegrini je pičus. Neviem, prečo z neho vznikol taký pičus. Ale som si pozrieť Pellegriniho, čo hovorí, či naozaj je pravda, či je taký pičus, ako hovoríš. Pellegrini. Prezidentku nemôže vidieť polícia, cínska obľuda, Peter Pellegrini, človek z ľudu. Matovič mimo Pellegrini predbehol PS. No ako Pellegrini, ak vznikne vláda s Pellegrinim, s tými pragmatikmi, s tými drogistami, ty kokos, a do toho tam behe nejaký, ja neviem, Kolár alebo holy shit. To sme sa nikam neposunuli. Holy shit. To bude zase zábava. Ja som neviem, že Pellegrini je taký pičus. Uvidíme, no. No Pellegrini má výhrady, podľa mňa, čo spraví ten pičus. Ako chce zostať vládu. Pokiaľ sa SNS dostane do vlády, tak to bude do parlamentu, tak to bude zaujímavé. A SNS má šancu, lebo oni SNS spravila rozumný ťah. Oni sa dali dokopy so strašne veľa osobami,
ktoré ľudia majú radi. A preto SNS sa vyšvihla na 5%. Hej? Lebo tam oni vedeli, že nemajú šancu a preto nabrali strašne veľa osôb, ktoré sú vplyvné. Napríklad toho spičného Michalka, ktorý má YouTube a pozerá ho 10 000 ľudí a podobne. Takže preto sa SNS vyšvihla na tých 5%, lebo nabrali ľudí, známe osobnosti. No. A preto hovorím, že keby som mohol ísť voliť, tak asi by som išiel voliť SNS. Lebo celkom rozumne hovoria, síce ako som povedal, Danko je spomalený, Michalko rozumne hovorí, no, aj zase neviem, že pozrieť na Michalka, že mi nevyhovuje, lebo je tučný, lebo zle vyzerá, lebo je lenivý. To je pravda všetko, že je tučko jak diela, že nápad vyzerá, ale není dement, no. Musíme sa pozerať, ten mozog je dôležitejší ako výzor, není dement. On je trochu lenivý. Ako hovorím, nikto nemôže byť dokonalý, no bohužiaľ. Je lenivý, to je veľká bieda. A preto by som kružkoval asi oného Tarabu, keby som bol SNS. Lebo on je z nich teda taký najväčší šmák. Tužím, že Taraba sa hovoril. Bola sa Taraba? Na jednej strane to bežné občiansky. Museli sme tam trepať medzi ľudí, ty kokos sa srať sa s tým. Áno, lebo Taraba mal svoju vlastnú stranu a on ju zrušil a išiel za SNS. Lebo vedia, že si nemôžu dovoliť prepadávať hlasy, lebo ďalšie voľby budú veľmi tesné. Veľmi dôležité takisto. Tomáš Taraba v útokoch republiky na SNS. Každý tretí ich sympatizant je nás potenciálny volič. A Pellegrini je teplo, že? Čo s ním? Ty povedal. Nie, on to priznal, sa mi zdá. Sa mi zdá, že on priznal, že na mužov. A to je ten problém, ktorý to je. Preto on má rád pragmatikov, lebo pragmatici uznávajú tónu pohlaví. Mne sa zdá, že on to priznal, nie? Či to naozaj si ma iba ty oklamal? Lebo on má také prejavy. Orientácia, ako to zistí. Mne sa zdá, že som tam niekde vyhútal. Pellegrini nepôjde do vlády s hocikým len preto, aby sa dostal k moci. Jednoznačne vylúčil Olano a Kotlebovcov. No a preto nakoniec bude veľmi dôležité, aby sa Matovič dostal do parlamentu a aby Matovič mal čo najviac aj hlasov. Lebo s Matovičom nikto nepôjde. Ak Matovič zoberie strašne veľa hlasov, tak nakoniec teraz keby si volil Matoviča, ani by sa nerobil až tak zle ako minulé voľby. Ak Matovič získa strašne veľa hlasov, ak sa dostane, čím viac hlasov bude Matovič, tým lepšie. Teda pokiaľ by nemal samozrejme do istej miery, do tých 10%. Nemôže prekročiť 10%, to už bolo moc veľa. Ne? Samozrejme, má to mieru. Si zober, že zase Matovič 40%. Že celá vláda je Matovič. By som sa došťal. Smer je prehlas poslednou možnosťou, tvrdý odborník. Hlas a progresívne Slovensko vylúčili spoluprácu s extrémistickými stranami. A toto je problém Pellegriniho, že on sa pchá do ryti Čaputovej. A Čaputová je progresívne Slovensko. Ona je tá vedúca tej strany v podstate. Ona je tá hlava. Vydavateľ stopol otázku na Pellegriniho sexuálnu orientáciu. Áno, on je na chlapov. On má to aj v hlase. Prečo asi vydavateľ stopol otázku na Pellegriniho sexuálnu orientáciu? No Pellegrini je na chlapov, má to v hlase. A preto, o tom sme sa bavili. Či to naozaj nebol Pellegrini ten, s ktorým som si písal. Vtedy. Lebo ten, ktorý som si písal, keď si dávno hovoril, že je nejakým
ako sme sa o tom bavili, že on mi vtedy písal, že je asistentom nejakého známeho politika. A Fico hovoril, ako sme sa o tom bavili nedávno, že Pellegrini bol jeho učeň. Ja som si podľa naozaj písal s tým pičusom Pellegrinim. Ja som ho to presvedčil na 90%. Lebo naozaj nepoznám iného politika, takéhoto známeho, do ktorého by všetko sedelo a bol náchlapov. A on si potom urazil na mňa. Tužím, že to bol on. Lebo som mu povedal, že sa s ním nemôžem teraz stretnúť. Holy shit, do väčšina Pellegrini. Väčšina Pellegrini prekusol na svoju stranu, bol by som jeho žena. Možno by som Možno by som ho priviedol na lepšiu cestu. Holy shit, ja som si bola naozaj písal s Pellegrini vtedy. To úplne sedí všetko do seba. Aj ten rok, aj všetko. Vieš, ja som to tuším aj nejako naznačoval Dzurindu alebo niečo. A on sa začal na tom dosť, sa mi zdá, aj smiať aj jedno s druhým. Takže tam bolo jasné, že je to úplne iná strana ako Dzurinda. No to je práve, no. Ja som si s Pellegrinim písal, s tým pičisom. Gay Pellegrini a ponožky v parlamente, keď demokraciu ohrozuje dekadencia. Takže ja som aj nebol ďaleko od politiky. Ja som sa hýbal na tej ceste politiky. Bohužiaľ. Ako nemám moc rád tých, čo sú náchlapov. Nevoňajú mi. Pretože mali by proti tomu bojovať. To nie je prirodzené. Ja keby som bol náchlapov, v živote by som ich nešúpal. Ani si to predstaviť. Čo si myslí Pellegrini o zákaze druhových vlajok? Je politikom a drsný odkaz. Neostal ticho. Líder parlamentu hlas, že ide o umelo vytvorenú kultúrnu vojnu. Videl som Stále riešenie teplošov je krok 20. Kým nevyriešiš krok 1, 2, 3, 4, 5, 6 až do 19, nemá to zmysel riešiť teplošov. A chceli som sa opýtať Pellegriniho, že si niekedy písal na nejaké sociálne sieti. A mu aj to nepovedal pravdu. Fuck. Chcel som vedieť, ale ja som si určite písal s ním. Ja som si písal s Pellegrinim, s tým pičesom. Kto by to kedy povedal? To bolo ešte z telefóna. To som ešte použil mobilný telefón. Nokia 6100 to tuším bolo, no. A keď som sa nebál, neby som s tým stretol s tým pičusom, lenže naozaj som nemal na to priestor. A on si myslel, že sa si nechce stretnúť, lebo že je náchlapov. A keď to zoberiem, že sa chcel stretnúť, tak je úplne jasné, že to bol nejaký takýto vyspelší pičus, ktorý nemá až taký problém. Urazil sa. Špak. Nedokázal si na to vyčleniť čas, no bohužiaľ, no čo sa dá robiť. No aj tak je Pellegrini mimo. Jeho orientácia ho dáva dole. Pretože potom má rád pragmatikov a kokotiny a... Takisto sa mi zdá, že keď si náchlapol, tak si aj moc sa necháš utláčať. Sa mi zdá, že Pellegrini sa moc nechá utláčať. Že sa nechá vyšlepávať si na seba. Pellegrini nie je dobrá voľba do piče. Neviem, prečo toľko ľudí uznáva. Prečo toľko ľudí uznáva? A to nechápem. Ako Pellegrini sa dá dokopy s Ficom, keď nebude mať inú možnosť. To je jasné, ale... Nie, Pellegrini je problém. Lenže neviem. Keď nebude mať možnosť, tak sa dajú dokopy aj s republikou, to je pravda. Ktorí musia, no tie voľby budú tučné, ako na to som zvedavý. Lebo tam to môže hociako vystreliť. Ako Matovič si myslím, že vláda nedokáže zostaviť. Matovič si myslím, že nezíska dostatočný počet hlasov.
Z tohto aspektu to asi prekvapenie tam nebude. Ale keď Matovič získal nejaký 15%, to bolo másne. Že by vybuchol Matovič. Je vôbec niekto, kto ešte volí Matovič, ako sú. Ale ich málo podľa mňa už. Matovič je strašne neprofesionálny. Matovič strašne keca kokotiny. On nevie to tak povedať. Ja som počúval dneska Matoviča, keď sa hádal s Uhríkom. Proste z neho ide tuposť. On to nevie podať. To, či je tupý alebo nie, neviem. Ale nevie dobre to podať a argumentovať. Nevie to predať. Uhrík to oveľa lepšie predáva. A to je aj tým, že Uhrík je viac taký kľudný. To je tá vec. Matovič sa strašne rozčuluje a z neho to robí, potom dá mu to dole na credibility, ale som povedal. Nemá ten kredit potom. No to je to isté ako povedzme Slota. Veď aj Slota viazol, lebo nevedel predať, lebo sa moc rozčuloval. Lebo moc pil. Pellegrini ukázal spoločnú fotografiu s mamou a otcom. OK, výborné. Nič, no. Že v týchto mestách môžete osobne stretnúť Pellegriniho. Ja som seba chcel Pellegriniho opísať a to je jedno. By som sa aj tak dozvedel. Tieto prieskumy, ja sa čudujem, že tie prieskumy vôbec sa približne vždy trafili. Že tie prieskumy sú kokotina. Lebo oni sa opýtajú, koľko ľudí sa to opýtajú, koho idú voliť. To im hocikto môže povedať hocičo. Koľko ľudí sa opýtali? 1000? Viac to nebolo, si myslím. No, 1500 respondentov sa opýtali, koho budú voliť. 1500. Hej. Ako čo to je? Čo to je 1005? A z toho ti vidíš, že Smer má 19, PS má 15, Hlas má 14. A ty sa opýtal 1000 ľudí, to je hovno. Keby sa opýtali, že 100 000 ľudí. A znova, to ti každý môže povedať, čo chce. Ja by som z pasie povedal, že Matoviča. Ne? A možno veľa takto ľudí spovedalo, že sa z neho pičo povede Matoviča. Ne? Možno Matovič reálne aj neprejde do parlamentu. No naozaj, keby som niekto opýtal, poviem Matoviča. A to šmaka. A idem ďalej. No. Takže ani toto s Kotlebom nemusí sedieť. Lebo tí ľudia, oni sa možno boja takto osobne povedať, že Kotlebisti, že Kotlebu budem voliť. To nevieš, ľudia sú šeliakí. Možno sú poslaní z toho a hambia sa, že volia Kotlebu. Verejne to nepriznajú. A preto to ukazuje, no, som zvedavý, dobre, toto si musím zapamätať, tento graf. A uvidíme voľby, aké budú. Že okoľko sa to bude líšiť, lebo 1500 respondentov sa spýtate. Ja sa čudujem, že vôbec ľudia tomu dávajú nejakú, že tí politici sa mu dávajú nejakú takú ťažkú váhu a prekladajú sa k tomu, že SNS má konečne 5%. No SNS nemusí mať ani percento. Oni sa opýtali 1005 ľudí, to je hovno. Každý z nich môže klamať, každý z nich si môže robiť piču, ako chce. Tu Smer môže mať kľudne 25. Oj. Môže mať kľudne 10. Áno, presne tak, môže mať kľudne 10. Lebo Smer sa rozdelil, možno milujú Pellegriniho, možno milujú Teploše je možno strašne veľa na Slovensku. Možno preto má Smer taký úspech, lebo brutálne veľa Teplošov a oni už vždy vedeli, že v Smere je jeden Teploš. Oj, to nevieme, ako to je. No. A zdá sa mi, že väčšinou to vždy dosť dobre sedelo, čo sa čudujem. A to sa mi možno iba zdá, ne, uvidíme teraz. Porovnáme to s týmto grafom. Finálne výsledky teda, že ako to sedelo. A povedzme, môže mať kľudne 10. Takisto ako môže mať v kľude 2, 3. To je jedno.
Tieto prieskumy sú hovno. Že pred parlamentom by skončili Olano. Koalícia potrebuje 7. Oni hovoria, že potrebuje 6%. Počkaj, oni to zmenili? Lebo tu píšu, že pred bránami parlamentu by skončilo Olano a priatelia, ale majú iba 5,5. Ďalej pod percentným limitom by zaostali demokrati a SNS. Pred bránami parlamentu by skončilo Olano a priatelia. Však Olano tu ukazuje, že má 7%. Ja tomu nerozumiem, čo toto je. Čo tu píšu kokotiny. To nejako inak funguje toto. Ja neviem, čo to ako to funguje. To je nejaká špeciálna matematika. Whatever, man. Toto aj nejdem riešiť, na tým sa nejdem zaoberať. Pellegrini je pičus. Ja som ich strašne veľa tepločil na Slovensku, dielo. No, tento dobre hovorí, že Pele ho nepochopím. Založí si stranu s názvom sociálna demokracia, ale s inou sociálnou demokraciou do koalície ísť nechce. On je úplne mimo Pellegrini. On není sociálna demokracia Pellegrini. On není. To je to isté ako KDA. On ide len sociálna demokracia na oko. On je v skutočnosti liberál. On nie je žiadna sociálna demokracia. On je Čaputová. On je Čaputová. Nie. Tak to komplikuje situáciu, teraz som na to došiel. Pellegrini není žiadny. Áno, Pellegrini je... On je KDA v podstate. On je pragmatik. On je liberál. On nie je žiadna sociálna demokracia. Ako on pôjde aj s Ficom, ak nebude mať na výber, ale... On je strašne smradlavý Pellegrini. Pretože to je obracač kabátov. Masívny. Jeden z tých vyšších levelov obracačov kabátov. On je niečo ako KDA podľa mňa Pellegrini. On pôjde s hocikým, pokiaľ nebude mať možnosť. Pokiaľ, to je úplne o ničom. Samozrejme, že on preferuje svoju koalíciu Progresívne Slovensko a ja neviem, Sulík, a ja neviem ešte koho tam preferuje. No nič, no. Bude to zaujímavé. Najviac ľudí si vo vláde vie predstaviť Hlas. Samozrejme, že si vedia predstaviť Hlas. Pellegrini je jedným z nich, on je modrý. Preto aj dáva zmysel, čo Fus povedal, že Pellegrini povedal, že nepôjde s nikým, kto je za Rusov. No Pellegrini není žiadna, on není sociálna demokracia. On je proameričan. Preto sa čudujem, že tak dlho bol vo Ficovej strane. Reálne už mal odísť dávno. Na čo tam bol? To je Dzurinda. Pellegrini je skurvysyn. A problém je, že on zoberie podľa mňa strašne veľa voličov Ficovi. Sa nechajú oblafnúť, si myslí, že Pellegrini je neviem, aký sociálny demokrat alebo niečo, nejaká taká sáčka. A Pellegrini je proamerický bastard. Nemáme týchto nacionalistov. A už duplo máme protiamerických bastardov. Ale ten problém z Ameriky je veľmi jednoduchý. Americká vláda je ohovná. A nevieme, aká bude ďalšia vláda, než tam dostane Trump. Ale Američania budú mať vždy tú mentalitu na istej miere. Byť najväčší šmaci a kontrolovať svet. No. A toto je to, čo si ľudia neuvedomujú.
Rusi nemajú mentalitu kontrolovať svet. Američania majú viacej zakotvenú. Pellegrini je skôrný amík. Keď nič proti Američanom, mám Trumpa rád. Ale znova. Jediný problém má s Pellegrinim, že by sa nemal by klamať. Nemal by klamať kokotov tupých. Mal by sa priznať proste, že on nie je žiadny sociálny demokrat, že on nie je žiadna sociálna strana, že on je proste liberál. Lenže to nemôže urobiť, lebo vie, že potom je dostal toľko hlasov. Proste to je skurvisyn. A preto všetci píšu, všetci tí šmáci liberáli píšu, že s hlasom si vedia predstaviť. No jasne, že si viete. On je jedným z vás. Skúrený Pellegrini. Pellegrini považuje medvede za premnožené a navrhuje ich odstrel. Takže Pellegrini považuje medvede za premnožené a navrhuje ich odstrel. A ľudia nie sú premnožení? No ja si myslím, že ľudia sú viacej premnožení ako medvede. Nedávno to niekto aj priznal z ľudí, že sa príliš premnožili a že je bilión alebo okolko viacej ľudí, ako by mali byť. No nič ako Pellegrini, to je zabité. Nakoniec Pellegrini je ešte horšie ako Matovič. Ale Matovič sa aspoň netají, nevie sa aspoň tajiť tým, že je to dement. Že je to pičus. A tento skurvisín, toto je zarytá líška, ty kokos, zarytá líška. Nakoniec zistím, že Pellegrini je horšie ako Matovič. Ty kokos. To je líška, ten Pellegrini, to je pičná líška. Keď si zaujímavé, s týmto pičom som sa kedysi písal, tak mi až nápad. S touto líškou, ty kokos. Fico sa zohne po percentách aj v republiky. Pellegrini prehovoril, či spojí sily s progresívnym Slovenskom. A republika chce ísť aj s Pellegrinim? Oni by sa všetci dokázali vyrovnať s Pellegrinim, samozrejme. Čiže vláda sa pravdepodobne zostaví okolo Pellegriniho. No všetko to vyzerá tak, áno, bohužiaľ. To je to, čo ma tu najviac že všetko vyzerá tak, že Pellegrini asi bude vo vláde s najväčšou pravdepodobnosťou bude akurát on. Že u nikoho iného neviem, kto tam bude na 100%, ale tento kokot tam asi bude. To je depresívne. Pretože jeho zobere aj Fico a jeho milujú aj liberáli. No Fico ho zobere, lebo nemá na výber. Bol to jeho účeň. A liberáli ho zoberú, lebo vedia, že je jedným z nich. To je skurvisín. Ako takto, keď to zoberieme, tak to zahral veľmi dobre. Lebo si zabezpečil účasť vo vláde. Ako tu by som sa i stavil, že on vo vláde bude. Podľa mňa to je jediná strana, o ktorej si dovolím tvrdiť, že pokiaľ prejde do parlamentu, 100% vo vláde bude. Ja neviem, že to bude možné, že bude stačiť zostaviť vládu bez Pellegriniho. Lebo podľa mňa on zobere minimálne 12-13%. V najlepšom, respektíve v najhoršom prípade pre neho a v najlepšom prípade pre mňa. Podľa mňa on zoberie cez 10. A ešte by sme neboli šokovaní, či náhodou ten kokot nevytiahne nejakú 25 alebo niečo. Aby nevyhral voľby do piče. Ja už ďalšie voľby nechcem vidieť. A ten kokot Pellegrini nejakým zázrakom vyhrá, lebo je miliarda teplošov, tak ja sa nebudem cítiť dobre. To sa zase dostalo do toho stavu, keď mi začína záležať na voľbách. Minulé voľby mi až tak nezáležalo. Jak je to možné? Lebo Matoviča som nepoznal, on ma nesral až tak. Títo kokoti ma nesrali až tak. Ale Pellegrini ma seral. Pellegrini sa hrá na sociálnu stranu. Ale on klame ako delo. On je schopný zobrať strašne veľa hlasov Ficovi. Lebo kokoti ľudia mu to žerú, že je sociálna strana. A pritom je to skúrený Američan. Toto je depresívne. A ešte viacej depresívne je to, ako Fico zoberie do vlády takisto. To takisto nebude spokojný. A on bude, čo je v piči, on bude vo vláde asi na... Už ja, či by som Matoviča trpel vo vláde ako tohto pičusa. Neviem, proste, zradcov neznášam oveľa viacej.
To je ako zradcovia a tieto líšky, ktoré sa hrajú na niečo. To je ešte horšie ako Matovič. Fuck, to som nemal zistiť tieto veci. To komplikuje si to. Ja som si myslel, že Pellegrini je socialista. Ale zistíme, že nie. Že to je mazaná líška. Ktorá sa hrá na socialistu, lebo vie, že teraz sú v prúde. Lebo on zistil, že liberáli všetko odsrali. Teraz má vysokú šancu, že nebudú voliť. Ale keby neodsrali, tak podľa mňa by si založil úplne inú stranu. By si založil modrú stranu, si myslím. Keby Matovič bol v pohode, keby všetci boli v pohode, hej, keby situácia sa nezhoršila, keby vládli v pohode, tak on by nezaložil žiadnu. Možno tá strana by sa volala rovnako. Volala by sa, ako sa volá. Čiže ona sa volá neutrálna tá strana, aj tak volá sa, že Hlas. Ako sa volá strana? Celý meno. Z toho vôbec nejde, že sa... On v podstate aj neklame. On v podstate aj neklame, ten kokot. Lebo jeho strana sa volá Hlas. Dal si červenú farbu, no ale to nemusí nič znamenať. Červená farba neznamená automaticky, že si... To farba je len farba. To on je skurvený, mazaný. Lebo on reálne môže otvorene povedať, že som nikoho neklamal. Však my nemáme v názve strany, že sme nejaká sociálna strana. Naša strana sa volá Hlas. Áno. Skurvený mazaní sú tí ľudia. Áno. Ale má tam Hlas SD. Že vraj tam je SD. Sociálna demokracia. Tak potom klame. Lebo SD znamená sociálna demokracia, ne? Hlas SD. Tak potom klame ako hovno. Tak potom je to ako hovno. Hlas SD. No ty si také SD, ako ja som vaginálna žena, chlapina. Lebo ja to nechápem. Aj u neho potom, keď hovorí, že nemá rád Rusov. On si neuvedomuje, že Rusi nemali na výber zaútočiť? Ja by som sa s tým porozprávať znovu. Či si vôbec uvedomil situáciu, že kto je ten problém, prečo vznikol ten problém, že ten problém vytvorila Amerika. Nikto iný. Za celý konflikt na Ukrajine môže USA, Spojené štáty. Mňa by naozaj zaujímalo, že ako to nemôžu vidieť. To by som chcel vedieť, ako si pokecať s Marianom a takto si to vydiskutujete. S Marianom, že sa pokecať. Marian čo hovorí vlastne? On tiež nevníma, čo sa tam stalo? Prečo zaútočil Putin? Ani Marian to nevníma. On si neuvedomuje, že čo sa tam dialo na tej Ukrajine. Nevie si robiť nejaký research, teraz keď má internet. Ale Marian je nacionalista. On proste neznáša Rusov. Neznáša, no? To je ten problém. A títo ľudia, čo neznášajú Rusov, oni povedia asi, že to nie je pravda. Oni to hovoria vždy, že trapem hlúposti. Podľa mňa, čo také Marian by povedal. Že odkiaľ som to nabral, že to je zveličené. Oni to zvyknú aj tak zabaliť, že toľko obetí tam nebolo. Že až také zlé to nebolo. Oni zvyknú všelijaké takéto veci povedať na to. Ako ľudia sú strašne špiknutí na strašne pičesové. Ja potrebujem ísť spať, ty koňo. Som sa zase zažal do tejto tematiky. No co mala Jana Šulcová? Hviezda s tebou mne baví sviet. No neviem, čo baví sviet s niekým. Hlas SD. Bože, ty si také SD ako hovno. Hlas klesá, lebo zmiernil retoriku. Tak on zmiernil retoriku, on je k hovnu. Pellegrini by sa mal dostať do parlamentu. Pičus. Ja dúfam, že masívne prepadnú. Dúfam, že sa čo najviac mýlia tie preferencie. Takže nakoniec dúfam, že Pellegrini čo najviac prepadol. O ten pičus bude komplikovať všetko. Lebo ak sa on dostane do vlády s Ficom, tá vláda nedokáže dlho fungovať. Neexistuje. To bude podobné ako Matovič a Sulík. Ti hovorím. Ak by to nastalo. Ako Fico vytočil nuláka, ale to bol divný nulák.
Lebo ten nulák by veľmi rýchlo padol. Neviem, ako nazvať takého nuláka. To je asi taký nulák, že si v promotion, hej, vyhráš jeden zápas vytočíš nuláka, ale potom prehráš tú promotion aj tak celú, aj tak nepostúpiš ďalej. To je nejaký taký nulák. To si úplne bezvýznamný nulák. On je skrytý Američan. To je proamerická čvárka. On nelobuje za Slovensko. On lobuje za ostatné štáty. Väčší koaličný potenciál vidí politológ v strane Progresívne Slovensko. Oni vidia... Ne, tak toto sú tie, že oni majú aj Google pod palcom. Proste štát má aj Google pod palcom. On ti nájde len veci v prospech. Len tie médiá ti nájde, ktoré sú za liberálmi. To je neuveriteľné. Takže my sa aj nemôžeme čudovať, že ľudia sú takí zmanipulovaní, akí sú. Lebo reálne, keď si robíš taký základný research, keď si povieš, že Fico naozaj taký kokot, dá si Fico do Google, tebe ho ukáže v tom náročnom svetle, ako môže. No a taký obyčajný premený človek, ktorý mu to nedopne, že toto je trošku zmanipulované asi, všetky tieto RTS-ky plus 7 dní sme, to sú všetko antificovské, to sú neutrálne denníky. Áno, no, to je bohužiaľ. Vymývané mozgy cez tieto médiá. To je brutalita. To je, bože, ja tu už nechcem žiť. Ako. Nemáš nejaký prístup liekom na spanie alebo k niečomu? Či by som si šňupol? By som mal, prečo by som ti ich dával. Aby si nemusel počúvať stále dokola to isté. Keď chcem počúvať dokola to isté, tak si ťa stíšim.
teraz? Si tu? Mhm. Lebo teraz asi prvýkrát v živote naozaj vláda spôsobí rozdiel. A ten rozdiel bude už iba v tom, že ak sa tam dostane skôrne zlá vláda progresívnych, tak cena elektriny pôjde brutálne hore. Možno nie brutálne, ale pôjde hore dosť. Ak sa tam dostane Fico, tak elektrina nepôjde brutálne hore. Ak pôjde úplne mizivo, že 1-2 eur alebo niečo také. A preto mi už aj mne na vláde celkom záleží, lebo aj keď to neplatím ja, o to viac mi na tom záleží, lebo to platí niekto iný a o to viac mi na to záleží, aby niekto iný neplatil viacej. To znamená, ak sa dostane skôr zlá vláda a začne brať z Nemecka, či už zase mi, že teraz berieme, lebo tam bola tá vláda, lenže teraz teda to ešte funguje na ten štátny dlh. Ne? No lenže znova, ak sa nám dostane na ďalšie 4 roky kokocká vláda, tie ceny pôjdu masívne hore. No masívne. Pre nás chudobných piču sú masívne. Fy kokos. A skurvení, ja neviem, či tí ľudia sú úplne tak tupí, to si neuvedomuje očividne ani Marian, že on ide voliť KDA. KDA takisto nechce zastaviť tie ceny. Asi tí ľudia sú tupí. Oni idú voliť sami proti sebe tentokrát. Ako predtým mi to bolo jedno, lebo predtým neboli sme v tejto situácii. Ale toto branie plynu z Nemecka, ten drahý plyn z Nemecka, to vôbec nemusí byť, to je kokotina. A to sa začne dotýkať. Časom sa začne dotýkať. Lebo to nemôže fungovať do nekonečna, že štát si bude brať dlhy na to a bude pokrývať to, čo neplatia ľudia. To neexistuje. Teraz musí prasknúť. A tí tupí ľudia to vôbec nevnímajú. Oni vôbec nevnímajú. Ja by som zvedavý, čo im Marian na to povedal. Že prečo chceš brať z Nemecka drahý plyn, keď to môžeš brať z Ruska lacný. Proste tí ľudia, oni zaplatia. Oni zaplatia za svoju nenávisť. Oni veľmi radi priplatia. Bože, to je tragické. Podľa mňa Marian mi povedal, ja radšej budem platiť draho, ale skôr v Rusov jedem ani cent. Podľa mňa čo takéto im povedal. To ako mne to je úplne jasné. Proste oni radi budú platiť. Lebo na to majú. Preto hovorím, že tí ľudia na to majú. My sú zazobaní. Dobre, ale čo s nami, čo nie sme takí zazobaní? Na nás kto bude myslieť? Lebo vy tam dosatíte kokot. Ja mi to povedal. Sa zazobaj ty. Áno, no, ako i povedal aj Oben. A Oben mi to tiež pomôže. Choď robiť. Môžeš platiť darov elektrinu. Ja by sa ešte zaujímalo, koho bude voliť Oben. Ale si sa ho opýtať. Lebo ja sa s ním nebavím, ja nasral. Ja som s ním skončil. A ty si sa... Ja som skončil. Áno, si povedal teraz. Lebo mi nechceš robiť tú radosť, lebo si pičus. Ja sa ešte zaujímalo, koho pôjde voliť. Lebo jemu záleží na peniazoch. On už grloší každý jeden cent. Takže preto som zvedal. Na to, aby si sa o to opýtal, sa s tým nemusíš baviť. To je bavenie sa. To je komunikácia. Ja sa obetom nechcem komunikovať v živote, pokiaľ... Komunikácia je viacej otázok. Jedna otázka to je správa. Ne, Oben je tupý, ale on šetrí. On si uvedomuje, že musí brať plyn z Ruska. Neviem tomu, že by volil niečo iné ako buď SNS, Republiku alebo Smer. Jedno z týchto určite. A podľa mňa on vyzerá taká republika, že bude. Podľa mňa on bude voliť PS. Tak potom je ultimátny kokot. Lebo on sa sťažuje, že sa všetko zvýšuje, nervózny je z toho a bude voliť proti sebe. To by sa všetko zvýšovalo. To by dalo úplne žiadny zmysel. Škoda, ja sa nechceš opýtať Robena, lebo ja sa ho neopýtam. Mňa nasral. Mňa už nasral iba tým, ako im povedal, že dojde 2-krát a potom hovoril tak spokojne si, že ja neviem, čo som hovoril Tito, ja som bol opitý. On veľmi dobre vie, čo mi hovoril. On to hovoril s tým, aby si pokryl svoje šmaky, aby si ma uchlácholil, lebo on nechcel dojsť na druhý deň. A ja som trval na tom, že radšej im dojde na druhý deň. A práve preto radšej povedal, že ja dojdem aj dneska, aj potom. Pičus. Pičus trevný.
A však ty si sa s ním aj tak potom už nechcel stretnúť, čo riešiš? Ja to chcel, aby došiel dvakrát. On to oblafol. On povedal, že už druhýkrát ani... Ale potom, že si sa s ním stretol raz, prečo si sa s ním chcel stretnúť znova, keď vieš, že je to totálny kokot? No lebo stále môže potvrdiť, že má niečo v sebe, že nie je totálny kokot. Že to totálne odtiaľ trochu odpadne. Keby došiel dvakrát, keby si dal tú námahu a dojde aj na druhý deň, tak nie je totálny kokot potom už. Totálne nie. To by sme ho potom už krivdili, lebo už si dal tú námahu a došiel aj na druhý deň. Hej. To je, preto som s ním chcel stretnúť. Lebo keby došiel, tak by som ho ešte bol schopný akceptovať. Aj s jeho divočinami. Lebo teda bola by tam iskierka nádeje niekde vzadu. Ale teda dopadlo to, ako dopadlo. Tak málo ti stačí. Od ľudí nemôžeš očakávať veľa. Od ľudí môžeš očakávať len málo. A ani to málo, 90% z nich ma nebude. Taký Marian. Aj u Mariana by mi stačilo málo. Ale u Mariana čo sa chytím u Mariana? Čo? Bude voliť aspoň, neviem. SNS? Ako Slovák? Dá si povedať? Alebo chce zvyšovanie elektriny. Nechce brať plyn z Ruska. Chce brať drahý plyn. Pokračovať, aby zobrali drahý plyn z Nemecka. Nedá zmysel. Zazubaný Marian. Nie, ako Marian mi povedal podľa mňa jednoznačne, že on si radšej priplatí, ako im má dávať peniaze Rusom. Ako to si myslím, že je veľmi jednoduché. To by som sa aj stavil, že mi povie niečo v tomto zmysle. Proste Marian je ten typ, ktorý si rád priplatí, len preto, aby nemusel dávať Rusom. Ale v podstate on dával Rusom celý život. A možno to celý život sral. Možno preto je teraz spokojný. No, je dôležité, aby... Lebo ten skúrený Pellegrini, ak tam bude, z PS a s inými kokotmi, Pellegrini, on nebude chcieť otvoriť, podľa mňa, ruský ropovod. Ja sa neviem predstaviť vládu Fica a Pellegriniho, pretože mne sa nechce veriť, že Pellegrini chcel otvoriť ruský ropovod. A Fico z toho nemôže ustúpiť. Ak by Fico ustúpil, ak by Fico bol vo vláde a brali by sme ropu z Nemecka, no tak to je úplný koniec. To by Fico úplne prepadol na celé čiare. To by aj nebolo možné. Možno Pellegrini ustúpi. Ja neviem, celé sa mi to zdá úplne veľmi zamotané. Veľmi zaujímavé na jednej strane. Najviac ľudí si v jeho vláde predstaviť Hlas. To je jasné. Lebo Hlas sú Judášovia. Oni sa snažia byť nekonfliktní. Je to bieda, no. Neustúpime, čo by to robí? Pellegrini sa hlási ako sociálna demokracia. Sociálna demokracia má ísť po najlacnejších cenách pre ľudí. Preto im mal brať plyn z Ruska. Ale jednoduché. Bude to zaujímavé. Ako na ďalšie voľby som najviac zvedavý. Najviac. Áno, oni to aj píšu to, čo hovoríme my. Najväčšiu šancu na účasť vo vláde má Hlas. Samozrejme. Na to sme už došli. Pretože to kokota, ten kokot je neutrálny, Pellegrini sa vie prezliesť. Aj k jedným, aj k druhým. To je najväčší pičus. Oni už tu... Ale Pellegrini neustúpil, lebo nemusí ustupovať, lebo on má veľa strán pod palcom. No ale ak nebude mať veľa strán, ak bude jediné východisko Fico, tak potom ustúpi a bude brať plyn z Ruska. Nemá na výber. Nemá na výber, pretože Fico z toho ustúpiť nemôže.
Pretože všetko záleží od toho, kto vyhrá. A keby Pellegrini vyhral, že voľby, že by bolo prvá strana, no tak potom by Fico neviem, či Fico ustúpil z toho plynu z Ruska, pretože to by ho okreplilo. Lebo to je úplný základ. Nie je reálne, aby sociálna demokracia ustúpila v takejto dôležitej veci. Ja si myslím, že Fico a Pellegrini budú mať podobný počet hlasov. Ja dúfam, že nie. Ja dúfam, že Pellegrini dá viacej ako 12. To bude určite. Kto môže mať rád toho Teploša? Kto ho môže voliť? Strašne veľa ľudí ho má rado. Kvôli čomu? Lebo je nekonfliktný, lebo nič nehovorí. To je ten problém. To je o ničom, no. Babky ho budú voliť, lebo Fico už je starý a Pellegrini je pre nich sýpoš. Aspoň, že Marian ho nevolí. Bude ho voliť, ešte aj Marian. Marian by ho v živote nevolil, už len kvôli tomu, že je Teploš. Marian nemá Teplošov, podľa mňa. Neexistuje, že Marian volil niekoho, kto je námužil. Ako chlap. Neviem si predstaviť, koľko by si musel Marianovi zaplatiť za to. Čo myslíš, koľko by si musel zaplatiť? Marian, keď zistí, že Fico má návrh, tak radšej pôjde voliť Pellegrini. Volil by pičného liberála, kto ich neznáša. Prečo by to robil? To môže rovno voliť pragmatika. To neznáša oveľa viac. On neznáša liberálov. Menšie zlo pre seba. Pre neho sú menšie zlo liberálovia a zvýšené ceny energií? Áno. Ja toto nedávam týchto ľudí. Ja toto nedávam. Ak bude Fico zostavovať vládu, Hlasu dá veľmi veľkorysú ponuku. Akú ponuku veľkorysú dá Hlasu? Tomu skôr myslím Pellegrinimu. Treba len dúfať, že Pellegrini dostane rozum. Treba len dúfať, že nie je taký kokot, ako si myslím. Treba dúfať, že to všetko len divadlo, aby získal čo najviac hlasov od liberálov. Hej? Že proste len divadlo, to s Rusom, to s Ruskom, ako neznáša Fica, hej? Aby získal čo najviac hlasov. A keď ich získa, tak vtedy sa z neho stane skutočná sociálna demokracia a bude robiť to, čo má robiť. Toto jediné musím dúfať teda. Lebo to není vylúčené, hej? On to môže mať takto spáčiť, možno preto sa hrá nekonfliktného, možno preto sa stáva aj na stranu liberálov aj tak, aby zobral čo najviac hlasov Matovičovi, tomu. To nevieme. Toto je pičus, on môže byť pičus, to môže byť líška, podobne ako Matovič. On môže byť ešte stále to není isté, ešte môže byť sociálny, ešte môže byť pre ľudí. Len, ako som povedal na začiatku, že proste ja by som musel ľudí klamať, aby som získal čo najviac hlasov, aby som mohol potom robiť tú skutočnú politiku, ktorú potrebujem robiť. A možno je taký Pellegrini. Možno ich teraz klame. Podľa mňa takýto plán bol na začiatku Fica Pellegriniho, ale postupne sa Pellegrini aj to pretransferoval. Kto je? Možno nie. Možno v tom pláne pokračujú. Ako to bolo ale strašne prešpekulované, keď boli dohodnutí. Keby všetky konflikty a všetko iba hrali preto, aby si zabezpečili vládu. Ako, nie je to nemožné. A tí pičusovia na to majú mozog. Ako podľa mňa je to šance úplne mizivá, nemajú až taký mozog. Ale ak taký mozog majú, tak klobúk dole, ale nemajú. Sú hovna. Že Pellegrini mu hrozí blamáž. Klesne hlas po 10%. Uvidíme. Smutné je, že až keď bude vláda, sa dozvieme, ako to teda je. Pellegrini ukáže pravú farbu, až keď sa zostaje do vlády. To nedozvieme sa skôr.
Ale môžeme teda dúfať, aspoň dúfame v to, že je to iba šaráda. Že sa snaží iba pokradnúť hlasy od Mariana a takýchto ľudí. Takýchto, ktorí neznačujú Fica. Lebo to by bol rozumný ťah. Kým bol Pellegrini s Ficom, tak strácali hlasy. Keď sa rozdelili a Pellegrini sa hrá na Pičusa, tak potom môj Marian dá hlas. O Pellegrini, keď povie, že nepôjde s Ficom, pokiaľ bude mať rád Rusov, alebo čo to bolo, potom si obľúbia taký Pičus, ako je Marian. A nakoniec si Marian bude búchať hlavu o zem, keď zistí, že ho oblafol. Ako nemyslím, ako dám tomu 1% šancu, sú dohodnutí. Dám tomu 1% šancu, ale držím sa jej. Nič mi neostáva. Snažím sa dúfať, že skúrený Pellegrini nie je taký skurvený, ako si myslím, že je. Bo sa mi bude lepšie dýchať, keď si bude myslieť, že to nie je také zlé. No uvidíme. Škoda, že to už 30. septembra, že to nie je 30. augusta. Ešte 2 mesiace dovtedy môže byť po nás. Hlas voľby nevyhrá, ale môže rozhodnúť vo vláde. No to ešte nevieme. Oni nemajú reálne ako vedieť, kto vyhrá voľby. Tie ich prieskumy sa môžu líšiť jak svine. To, že sa opýtate 1000 ľudí, čo budete voliť. 1000 ľudí, čo to je? Tam hocik, ako som povedal, tam hocik, kto môže povedať čokoľvek. Keby sa fúza opýtali vonku, koho bude voliť, ten Pičus by 100% zadal nejakú kokotinu. Že Maďarov, Matovič, alebo neviem, čo by povedal. Čo by si povedal, keď sa ťa niekto opýtal na ulici, čo budeš voliť? Čo by si mu povedal, koho budeš voliť? Preskuným Pičusom. Povedal by si pravdu, pochybujem. Furt vždy klame ako Pičus. Pochybujem, že by povedal, že on voliť nepôjde, alebo niečo také. Už zaspal ten Pičus? Čekujem tie tvoje lístky. No, čo by si im povedal, keď si sa spýtali na ulici, že koho budete voliť? Že sme prieskumná agentúra. Že koho budem voliť? Aha. ADH. Kresťania. Prečo? Že ty vieš, čo by som povedal. Povedal by si kresťan. To sú kresťania ako Marková Ruženka. Kresťania. Sú takí kresťania ako Marian. My sa vie čudiť. Oh.
Treba to zabaliť. Budík nastavený v tejto strašnej biede. Shit, to zase je bieda. Opäť sa vidíme ako reálne vtáčatá. To je jasné. Snad tentokrát stane to reálne vtáča. Snad sa pochlapí. Aké je to vysoko nepravdepodobné. A možno 1% vyjde a fús a ráno vyskočí ako reálne vtáča. Treba dúfať, že fús sa pochlapí a bude z neho reálne vtáča. Koľko mi to chýba. To je vaše hot summer. Čo tu má? A hovna. Nočný segment sme skončili koľko? 6 hodín 7 minút.